Dobrý večer, je 7. januára roku 2015. Od mikrofonu v štúdiu v Banskej Bystrici sa vám prihovára Norbert Lichtner. Ak Boh dá, tak tu budeme dnes minimálne do 23. hodiny. Dnešnou témou je energetická mafia. Budeme sa pravdepodobne rozprávať o tom, čo si zase uklochnili títo naši malí mafiáni, aby mohli z toho samozrejme získať čo najviac a najpravdepodobnejšie to bude asi zase z vašich peňazí, nie len z tých, ktorí počúvate, ale aj z peňazí tých, ktorých tieto informácie absolútne nezaujímajú. Dovolte mi, aby som privítal mojich dnešných hostí. Je to pani doktorka Alena Galková. Dobrý večer. Dobrý večer. Potrebujem, aby ste... Dobrý večer. Dobrý večer. Pán inžinier František Lizák. Dobrý večer. Dobrý večer. A pán inžinier Pavel Šimon. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak. Možno by bolo dobre na začiatku, aby trošku poslucháči vedeli, že kto je kto. Pani Galková, vy vlastníte alebo spoluvlastníte akú elektráreň? My vyrábame elektrickú energiu zo skládkového plynu. Jedná sa o výrobu na dvoch skládkach. Jedna je v Žiline po Vašskom Chlpci a druhá je v Spiskej Novej Vsi. Dobre, pán Lizák? Ja zastupujem firmu Energotera Poprad Matejovce. My vyrábame bioplyn z kukuričnej siláže a z maštálneho hnoja a z odpadovej trávy. A pán Šimon zastupuje? Ja zastupujem Slovenskú asociáciu fotovoltaického priemyslu, ktorá dneska zastupuje najmä výrobcov elektriny zo slnka. Ale vzhľadom k tomu problému, o ktorom máme aj rozprávať, zastupujeme aj bioplynkárov, aj ľudí, ktorí vyrábajú elektriku z vody a ostatných iných alternatívnych zdrojov elektriny. Dobre, než prejdeme teda k tomu mafiánskému problému, ktorému samozrejme budeme venovať dosť času, len pre ozrejmenie poslucháčov, možno aj mojich, aké spôsoby alternatívnej výroby energie, elektrickej energie máme dnes na Slovensku? Tak najväčší práve tá fotovoltaika alebo výroba elektriny zo slnka, to je najväčší počet zdrojov. A druhý najväčší je pravdepodobne sú vodné elektrárne, malé vodné elektrárne. A následujú potom práve tie bioplynové stanice alebo bioplynky, ktoré vyrábajú z poľnohospodárskych produktov. A potom sú ďalšie zdroje, ako je treba výroba elektriny zo skládkového plynu, spalovanie biomasy, výroba elektriny z tepla cez rôzne technológie, ktoré treba sú na píle v Levoči. A veterné elektrárne v Slovensku nemáme? Máme asi 2 MW, veľmi malé, asi 4 alebo 5 turbín, ktoré sú tu už pomalu 10 rokov a už sa mne prišli na Slovensko nové. Jednoducho táto výroba sa u nás neujala. Z mnohých dôvodov, okrem iného, je vlastne máme veľmi málo terénu, kde sa to dá postaviť z hľadiska životného prostredia a aj z mnohých iných dôvodov, aj to veľmi dlhodobá investícia. Dobre, tak toto sú asi tie typy, ktoré sa vyrábajú a aká je história tohto na Slovensku, kedy sa s čím začalo a z akých dôvodov? Obnoviteľné zdroje ako také sú tu pomerne veľmi dlho, ešte aj začali sa riešiť niektoré záležitosti aj v minulom režime a maličkosti. A hlavný trend začal v roku 2008, kedy vlastne už v Nemecku to bola bežná záležitosť, v Čechy už mali prijatý zákon, ale hlavná zmena nastala práve v roku 2009, kedy Národná rada prijala zákon 309, v auguste, ktorý sa volá zákon o podpore obnoviteľných zdrojov energie a kombinovanej výroby elektriky a tepla. KVET. A vtedy nastal najväčší boom vlastne rozvoja tejto alternatívnej energetiky. Najväčší bol samozrejme tej fotovoltaiky, lebo ako by som tak povedal, ten zákon bol aj u mňa upravený na to, aby investori, ktorí vedeli, tak zainvestovali. Počkajte, chcete povedať, že bol nejakým spôsobom ušitý na mieru? Bol upravený aj. Dobre, a prečo? Jasne,
No, takže nie je ušitý na mieru, ale tak, jak povedzme druhý pilier, nejaká právna kancelária to prechystala a ministerstvo to predložilo. Tak to neviem povedať. Vylobovaný je vlastne takýto. Dobre, a teraz sa bavme teda o tom, že prečo sa to potom zastavilo? Ešte by som sa kúsok vrátil najskôr k tomu, ako to začalo. Ten zákon nasledoval po českom zákone, po zákone a podpore, ktorá je v Nemecku. Bohužiaľ, náš parlament sa nepoučil z chýb, ktoré už vtedy boli známe v Čechách. A jednoducho ministerstvo hospodárstva nepripravilo niečo, čo by bolo lepšie, ale zopakovali sme kopu chýb, ktoré sa urobili v Čechách a v tých Čechách tam tie chyby boli ešte ďaleko silnejšie. Následne v 2010 boli voľby a na miesto Smeru, ktorý vtedy spoluvládol a tento zákon pripravil, prišla vláda pani Radičovej a tak ako sa hovorí, tí chceli zastaviť práve financie, ktoré z obnoviteľných zdrojov tiekli Smeru, tak začali silne potierať veľké alternatívne zdroje a v roku 2010-2011 sa vlastne legislatíva zmenila tak, namiesto štandardných fotovoltických elektrární na poli už boli možné len elektrárne do 100 kW na strechách. Čo myslím si, že je v poriadku. Ale najväčšia zmena, o ktorej vlastne budeme za chvíľku rozprávať o tej mafii, práve, že tento zákon sa nedodržava a distribučky, to sú tí, vlastne, ktorí pripájajú tieto zdroje do siete, tak ho ohýbajú tak, berú tú podporu, ktorá bola tým výrobcom daná na 15 rokov, im chcú na tento rok zrušiť a ohrozujú ich existenčne. Dôvody aké? Zákony. Aspoň to teda tvrdia. V roku 2000... Počkajte, zákony, teraz sa nebavíme o prírodných zákonoch, bavíme sa o zákonoch, ktoré ovplyvňujú ľudia. Nie? Áno, presne tak. V roku 2013 prišla novela zákona, ktorá trošku zmenila jeden odsek v tom zákone o obnoviteľných zdrojoch, ktorý povedal, že tí, čo nepošľú jeden papier na distribučku, kde sú informácie, ktoré tie distribučky vedia, tak stratia podporu. Tak sú tu vysvetlili distribučky. Znamená, v tom odseku je presne napísané, že tí, čo si nesplňa povinnosti, ktoré majú v predchádzajúcich odsekoch, nemajú nárok na podporu na budúci rok. Povinnosti všetky. Tých asi 20. Uh-huh. Distribučky si to vysvetlili tak, že jednu z tých povinností, ktorú si niektorí možno nesplnili, ale väčšina si ich splnila, tak im to právo zoberú. Bodka. Proste porušujú zákon ohýbajú pre svoj prospech a prospech ešte kohokoľvek iného a likvidujú tisícky pracovných miest. Dobre, teraz napríklad, keď sa zoberiem pani Galkovú, ako je to vo vašom prípade? Ktorá distribučka a čo vyváza? Ja by som sa ešte trošku vrátila k tomu, čo teda začal pán Šimon. My sme začali v podstate s využitím alebo so zachytávaním skládkového plynu už v roku 2004. Uh-huh. Spoločnosť TerraSystem má holandského majiteľa, ktorý ešte v rámci Kyotského protokolu sa postaral o zachytenie alebo zneškodnenie skládkového plynu z niektorých skládok na Slovensku. Jednalo sa o skládku v Spišskej Novej Vsi, Kolte, Trnave, Žiline. A postupom času, keď sme zistili, že toho plynu je skutočne strašne veľa a že je neekonomické ten plyn len spaľovať na nejakom vysokoteplotnom horáku, aby teda neunikal do ovzdušia, tak sme doplnili tieto zariadenia aj o elektrické zdrojové agregáty, napríklad teda v Žiline a v Spišskej Novej Vsi. Človek, ktorý teda nie je v tom nejak veľmi v obraze, asi ani nevie, o aké veľké množstva plynu vlastne z tých skládok ide. My ročne vlastne zneškodníme na skládke v Žiline viac ako 1 200 000 kubíkov skládkového plynu, pričom obsah metánu je viac ako 50%. Takže pokiaľ by tento plyn celé tie roky od roku 2004, keď sme teda vybudovali v Spišskej a v 2005 sme
potom napríklad v Žiline to zariadenie, tak sme určite ušetrili naše životné prostredie celkom významne, keďže teda ten plyn tam neuniká. A v podstate v tom roku 2009 sme my už doplnili v Žiline vlastne to naše zariadenie o elektrický zdrojový agregát s výkonom 346 kW, z ktorého teda vyrábame elektrickú energiu a dodávame do siete stredoslovenskej energetiky. Čiže v našom prípade, čo sa týka Žiliny, ide o stredoslovenskú... Dobre, pokiaľ to chápem dobre, tak vedľajší produkt tej skládky využívate... Áno, áno. Je to niečo, čo na tej skládke vlastne v dôsledku toho skládkovania odpadov spojíte vzniká. Asi hnitie, nie? Hnitím organickým, alebo rozkladom teda organických zložiek spojíte vzniká a ktoré je podľa mňa úplne logické, keď sa využije ako alternatívny zdroj energie. Jasne, u nás sa o tom hovorí hodne málo, lebo keď sa spomenie vo všeobecnosti obnoviteľný zdroj energie, všetci predpokladajú, že sa jedná o solárne panely. Že sú aj iné druhy, ktoré teda využívajú túto energiu, tak o tom sa veľmi nehovorí. A rád by som ešte dodal, ten skládkový plyn, ten metán, je niekoľkonásobne horší ako je CO2. Málo sa o tom hovorí, lebo daleko menej sa vypúšťa, ale v tomto prípade práve tie skládky sú veľkým nebezpečím a väčším nebezpečím ako CO2. Dobre, takže vlastne by týmto jedna vec je, že ušetríte životné prostredie, alebo ho ochránite, alebo proste ten plyn sa nedostane, alebo na druhej strane ho využívate na pohon týchto elektrických agregátov. Dobre, ako je to vo vašom prípade teda? No, v našom prípade je to tak, že my spracovávame teda biologickú hmotu z poli, hlavne z kukurice a z maštalného hnoja a tiež odpadovú trávu napríklad z mesta, z komunálnych odpadov. Teraz chceme ešte dobudovať tzv. Hygienický filter, kde by sa spracovali biologicky rozložiteľné odpady. V bioplynke sa takýmto spôsobom spracovajú odpady, ktoré vlastne sú zneškodnené a nevplývajú na životné prostredie a vyrobí sa z nich tiež energia. No ale ja musím povedať, že my sme sa rozhodli preto robiť tú bioplynku, že my hospodárime zhruba 700 metrovej výške nad morom a u nás, keď sme robili žatvu, tá sa robila niekedy od 5. do 20. augusta, podľa počasia aj v septembri. A keď sme si vymlátili svoje obilie, nemali sme ho kde predať. Tak sme zvažovali, že čo urobiť, ako naložiť s tou produkciou, ktorú my tam dokážeme vyprodukovať. Zistili sme, že vieme vyprodukovať kukuricu, ktorú nemusíme potom samozrejme dosušovať ako obilie a podobne. Pretože v auguste, keď mlátite, tam sú už, dá sa povedať, hmly a vlhké prostredie a už nemôžete ísť zavčasu mlátiť, neskoro do noci nemôžete mlátiť a to obilie treba dosušovať a potom ho nemáte kde predať. Tak sme sa rozhodli, že pôjdeme do tej kukurice a keďže robíme živočíšnu výrobu, máme aj maštalný hnoj, ktorý sa hodí teda do tej bioplinky a tak sme si povedali, že teda budeme celý rok pripravovať krmivo pre bioplinku a budeme ho predávať. A celý rok budeme mať z toho príjem. No ak sme si to naplánovali a za niekoľko rokov teda sme sa do toho pustili a bioplinku sme dali dohromady. A teraz, keď sme ju dali dohromady, hovorím, celú štruktúru výroby, rastlinnej výroby sme na to uspôsobili, ľudí, všetko a teraz prichádzame k tomu, že nám prišiel list, aby sme od 1.1.2015 prestali vyrábať, alebo teda dodávať elektrickú energiu do siete. Lebo sme nesplnili, teda hovoria o tom, že sme nesplnili tú podmienku zákona, alebo teda novelizovaného zákona 382 z roku 2013, kde ten zákon o podpore obnoviteľných zdrojov energie a sa myslí paragraf 4 odstavec 3 v zmysle tejto novelizácie, že výrobca elektriny s právom na podporu, ktorý nesplní povinnosti podľa odseku 2, si nemôže na elektrinu vyrobenú v danom zariadení na výrobu elektriny uplatniť právo podľa odseku 1 písmena B a C na nasledujúci kalendárny rok. No a je z toho obrovský problém, pretože my konkrétne sme toto hlásenie podali, samozrejme jednak na URSO a jednak na distribučku do Košic, ale my sme ho podali zároveň s faktúrou ešte v auguste
No oni tvrdia, že také niečo nedostali. Čiže je tu vlastne tvrdenie proti tvrdeniu. My samozrejme budeme postupovať aj súdnou cestou. Vy ste to neposlali doporučenie? Nemáte no my sme poslali doporučenie s faktúrou. Takže oni tvrdia, že dostali faktúru. Oni tvrdia, že dostali faktúru, ale že nedostali to nahlásenie. Ale na druhej strane treba povedať, že ten papier alebo ten materiál, ktorý oni nám poslali, to oznámenie o nemožnosti uplatnenia si podpory pre kalendárny rok 2015, je trošku nezmyselne napísaný, pretože oni sa tu odvolávajú, že keď my im sme nedali tieto informácie, hoci sme im ich dali, ale keď to poviem za všetkých, ktorým napísali aj takým subjektom, ktoré majú dokonca papier potvrdený od nich, že prevzali to hlásenie. Napriek tomu tvrdia, že to nemá. A napriek tomu im tvrdia, alebo dostali takéto isté oznamenie. Hej? Tak treba povedať tu jednu vec, že oni tu dôvodia, že preto my nemôžeme dodávať tú elektrickú energiu, nielen konkrétne my, ale všetky ostatní, ktorí sú tým postihnutí, z toho dôvodu, že oni mali nahlásiť URSO množstva vyrobenej elektrickej energie v roku 2015. A keď to hlásenie nedostali od nás, ako tých všetkých, ktorí tu sedíme teraz a ktorí sme postihnutí, tak nemohli oni naplánovať tú výrobu tej elektrickej energie. No, je to postavené trošku na hlavu, pretože my sme také isté hlásenie dávali aj na URSO a vlastne je tam také neopodstatnené tvrdenie, že oni potrebovali dať URSO ako distribučka informácií. Ja chápem, čo hovoríte. Presne ako taký nezmysel. Dobre, teraz tieto, túto štátnu dotáciu alebo to dotlačenie teda ceny, od koho to vy dostávate? Od distribučky? No, my to dostávame od distribučky, samozrejme, ale zmluvu na 15 rokov máme uzavretú aj na cenu, aj na množstvo s URSO. URSO je? Úrad pre regulácie sieťových odvetví, ale to je regulačný úrad, ktorý rozhoduje o cenách, ktorý vydáva povolenie na podnikanie v energetike, ktorý vlastne ako energetiku kontroluje. Dobre, pozrite sa, vy v tom chodíte, poslucháči v tom nechodia, ja už teda vôbec nie. A tento úrad vlastne dostane od vás, a nechajte ma chvíľku, nech vám to skúsim vysvetliť, dostane od vás papier, že koľko energie vy vyrobíte, ja neviem, nasledujúci rok. Oni podľa toho nejakým spôsobom teda budú prerozdeľovať tie dotácie, ale miesto toho, aby vám to oni platili, tak to ide cez tú distribučku a tá vám to platí. Áno. Ono je to trochu komplexnejšie, trošku zložitejšie. Ešte zložitejšie, no hovorte. Tak. V prvom rade sú v energetike niekoľko subjektov. V prvom rade sú to výrobcovia. Slovenské elektrárne sú najväčší samozrejme a to je štandardný výrobca. A potom sú alternatívne bioplynky, fotovoltika, kogenerácia, malé vodné elektrárne, zo skládkového plynu, teplárne, ktoré si vyrábajú aj elektriku. US Steel je druhý najväčší výrobca na Slovensku, ktorý vyrába druhé najväčšie množstvo elektriky sám pre seba. To sú výrobcovia. Potom sú majiteľa drátov, ktorí prenášajú tú elektriku, buď to je prenosová sústava, ktorá sa nás veľmi netýka, alebo distribučné sústavy. A tie sú tri regionálne, východ, stred a západ, ktoré prenášajú elektriku koncovým zákazníkom. Toto je štátna firma alebo súkromná? Pološtátna. Štát vlastní 51% energetík, ktoré sú 100% vlastníkom týchto distribučiek. Takže prenesenie štát má 51% týchto distribučiek. Uh-huh. A tieto distribučky sú niečo ako správca kolejníc. Majiteľ a správca kolejníc. A potom sú predajcovia elektriny, čo je treba práve tá energetika alebo alternatívni predajcovia, ktorí predávajú tovar elektrinu. A tá elektrina dneska tvorí približne 1/3 z koncovej ceny, to, čo vyplatíte. Samotný tovar. Tie 2/3 sú iné poplatky. Práve za distribúciu. To je čo iné poplatky? Práve za distribúciu, za to, že tie káble, tie dráty k vám idú za podporu obnoviteľných zdrojov, za podporu baníctva na Hornej Nitre, za správu krátkodobého trhu, to je firma OKTE, 100% vlastne náš štátom. Takže tých poplatkov je tam asi 7. Plus nejaká marža pre toho malobchodníka? Áno, samozrejme.
Za komár, že oni fungujú, viete? Viete čo, veľmi malou, ale neviem vám presne povedať, ale veľmi malou, lebo tá cena elektriny je okolo 30-35 eur za megawatt hodinu a vyplatíte v tej najlepšej tarife 120, v tej najhoršej, to sú treba byty v bytovkách okolo 180 eur za megawatt hodinu. Prečo je tam to také drahé? No, lebo sa prenášajú malé množstva. Okrem iného. A tie ceníky práve schvaľuje na základe návrhu tých distribútorov a tých predajcov schvaľuje práve ten regulačný úrad. Každý predajca elektriny musí si nechať schváliť, za koľko tú elektrinu môže maximálne predávať. Ešte mi toto vysvetlite, lebo to som tiež nejak nepochopil, ale tak možno to je akurát mojou inteligenciou, že prečo tu, čím, keď odoberiete určité množstvo, tak máte dobrú cenu a keď ľudia chcú šetriť a vypínajú svetla a potme sedia doma, tak vlastne zaplatia viac. Prečo je to tak? V konečnom dôsledku v celkovom zaplatia menej, ale ten tovar je pre nich dražší. Áno, bohužiaľ. To je fajn. Dobre, potvrdili ste mi, čo som si myslel, alebo čo som tu zistil. Prečo? Na to v podstate vám ani poriadne neviem odpovedať a neviem si odpovedať poriadne nikto, lebo sú tak nastavené hlupo pravidla. No, a to sú zákonom a... Nie, pozrite sa. Pokiaľ to nemá žiadnu technickú oporu, aj táto politika, tak ja vám to vysvetlím veľmi rýchlo. Aj? Čiže aj keď sa nejaká rodina, ktorá žije zo 4 stovák, rozhodne šetriť, aj? Tak tá malobchodná firma alebo distribučka, to je jedno, chce na nich aj tak zarobiť. Aj? Takže buď keď zoberiete veľa, oni si dajú malú maržu, keď zoberiete málo, tak si dajú veľkú maržu, ale zarobia vždy. A vždy poriadne. Aj keď vy budete s deťmi sedieť pri sviečke, aj tak zarobia. Problém je, že tá cena elektriny sa skladá z množstva položiek. Jedna je samotná silová energia. To je ten tovar, ano, ktorý sa predáva. Ste povedali, že je tretina tej ceny. Dneska sa obchoduje na burze okolo 35 eur za megawattinu. To je tretina a menej. Hej, ale potom je tam kupu iných položiek, niektoré sú od množstva tovaru, takže tam je to jednoznačne, čím menej kúpite, tým menej zaplatíte. Ale potom je tam druhá zložka, ktorá je fixná, pevná a je úplne jedno, koľko odoberiete, vždy ju zaplatíte. Ja vám to dám ako príklad na diaľničnej známke. Za celý rok pôjdete iba raz diaľnicou, ale kúpite si známku za 50 eur. Koľko vás na kilometr vyjde tá známka? Strašne veľa. Ak budete chodiť každý deň po diaľnicou, tak vás na kilometr tá diaľničná známka bude stať veľmi málo. To je proste fixná platba. Dobre. Pevná. Fixné náklady sú, povedzme, tie, kde distribučka potrebuje zaplatiť svojich zamestnancov, zaplatiť odvody, má tam určite niečo odložené na nejaké nové káble, na nejaké nové stožiare a takéto veci. Hej? Mm-hmm. A to proste oni vyzbierajú od ľudí, či už ľudia svietia, alebo sieťa po tme. Áno. Chápem to správne. Presne tak. A teraz je otázka, či tá čiastka, ktorá je takto fixne zadefinovaná, či nie je premrštená na tú potrebu, ktorú oni majú. To by sme museli do iných analýz. A to jasne, ja vravím, že to ma teraz iba napadla tá otázka. Ano. Rozumiete, že keď tá distribučka, povedzme, má príklad 1 000 000 domácností, ne? Viete, takže od každého, keď vyzbiera nejaké množstvo, že či to nie je náhodou zbytočne veľa, keď je to pološtátna firma teda? Zásadný problém je inde a to je to, že túto položku, túto cenu im schvaľuje práve ten regulačný úrad a ten odmieta tieto analýzy zverejňovať. V minulom roku, v roku 2014, v pol roku zvýšili práve tú tarifu, z ktorej je podporované baníctvo. Počkajte, vydržte chvíľku. Zvýšili o 2 eurá. Nehnevajte sa, akože odmietli. Rozumiete, toto je niečo, čo človek je donútený zaplatiť. Hej? Áno. V štátnej firme. Áno. Hej? To znamená, že ten človek to platí svojej firme. Mm-hmm. Hej? Tá firma patrí Slovákom. A teraz ten Slovák... No, štát je... 51%. Dobre, 51%, to znamená väčšinový vlastník, hej? Ako trošku viem o podnikaní niečo, 51, to je moja firma, hej? A vy máte 49, fajn, hej? A spýtam sa vás niečo, čo chcete, keď ja budem chcieť, lebo ja mám 51%, inak sa s vami aj nemusím baviť. Takže každý jeden Slovák vlastní 51% väčšinu tej firmy. Súhlasím. Hej? A teraz
on sa nemôže pozrieť na čísla svojej firmy, pretože pár fešákov proste si povedalo, že nie, lebo tí, ktorí to spravujú firmu tých ľudí. Že, to znamená, že vy si tuto, aha, pán Lizák má tam nejakú tú firmu, ktorá vyrába, príklad, on ju vlastní, hej, a teraz si tam najmä nejakých manažerov a tí manažeri mu povedia, že nie, kamaráde, ty sa nebudeš pozerať na čísla vo svojej firme, hej. Rozumiete? A toto je jedna vec, hej. Rozumiem prímeru. Áno, toto je jedna vec. Druhá vec je, a čo je na druhú, je, že vlastne tí ľudia, ktorí vlastnia tú firmu, sú jej zákazníci aj zároveň. Ano. Rozumiete? A tu sa vytvorí jedna vec, že proste z majiteľa, ktorý je aj zákazník, urobia iba zákazníka a management zo seba urobí majiteľov. Lebo takto to funguje podľa toho, čo hovoríte. Akože ľudia sa nemôžu pozrieť, akože vy, hej, ako pán Šimon, sa nemôžete pozrieť do vašej firmy. Rozumiete? Rozumiem. Bohužiaľ to až takto dobre nefunguje, ako by to mohlo fungovať. Alebo tam je ešte okrem iného tretí subjekt, a to je ten regulačný úrad, ktorý tá moja firma, z toho vášho príkladu, tá distribučka, si vypočíta, koľko sú jej distribučné náklady. Koľko sú jak fixné, tak tie variabilné voči množstvu elektriny. Toto si vypočíta, dá si to, odošle to na ten regulačný úrad, ktorý si tie výpočty pozrie na základe všetkých podkladov a buď to schváli, alebo povie, je to veľa, je to málo, môžete si dať viac. Hej? A toto, čo schváli ten regulačný úrad, ku tomu nemáte šancu sa dostať. My sme v mnoha prípadoch žiadali informáciu, prečo to bolo zrovna takto vypočítané a jednoducho regulačný úrad nám to odmietol dať. A jak odmietol? A čo zákon o prístupe k informáciám? Lebo sú to obchodné informácie. A čo? Štátnej firmy? Ako, to je všetko pekné, ale to je ich dôvod. Dobre, skúšali ste na súdy s týmto, alebo niečo? Nie. A možno treba sa pozrieť alebo na to, že čo by na to súd povedal. Lebo viete, poviem vám jednu vec. Mne to tu pripadá, hej, mne to tu tak trošku pripadá, ako keď vlastníte cesty. Hej. A vy sa chcete dostať z bodu A do bodu B. Hej. A ja vlastním tie cesty. A keď vám poviem, že mi to je 100 eur, tak máte dve možnosti. Buď budete dostanete sedieť na zadku, alebo mi dáte 100 eur. Lebo inak sa tam nedostanete. Uh-huh. Hej. Je to tak? Áno, je. Rozumiete? A teraz, toto je presne tá páka, hej, že oni sú schopní vydierať vás, hej, a tých zákazníkov tiež. Áno. A s týmto nikto nič nerobí. No, práve že robí, a preto sme tu, okrem iného aj tu, tých akcií, ktoré vlastne organizujeme, je ďaleko viac. Okrem iného v pondelok o 10. máme rokovanie na Západ slovenskej distribučke, a tým aj zároveň pozývam výrobcov do Bratislavy, všetkých výrobcov z celého regiónu Slovenska, aby nás prišli podporiť na rokovania, aby odvolili svoje protizákonné záležitosti a budú ďalšie akcie nasledovať. Práve o tom píšeme na našom webe asociácie SAPSK, aby ľudia videli, aby nepodľahli tlaku distribúčiek, ktoré im ich nutia podpisovať dodatky k existujúcim zmluvám, ktoré im oznamujú, že nemôžu vyrábať, že musia vypnúť svoje zdroje. A my hovoríme na základe zralej úvahy, že tie tlaky sú protiprávne, že porušujú zákon. Dobre, spýtam sa vás ešte takto, lebo teraz ma to začalo celkom zaujímať. Som rád. Viete, aké majú zisky tieto distribučky? Viem, pretože si platím trend a v trende to sú, ináč každý deň si to môže pozrieť o výročných správach, jak vy energetik, tak distribúčiek. Dobre, sú verejné. Povedzme, dobre, táto, kam spadá túto pani Galková, povedzme tá stredoslovenská energetika, aký mali zisk? A za posledné 3 roky, čo som dával dokopy, všetky 3 distribúčky 300 miliónov. 300 miliónov boli euro. V pluse. Áno, zisku po zdanení. Už po zdanení. Po zdanení. Po zdanení. Dobre, takže pred zdanením povedzme nejakých 360, povedzme 400. Áno. Takže toto je 400 miliónov, hej, a teraz dobre, oni to majú tam kamarátov, ktorí majú 49%, to je súkromné, hej, a teraz zo 400 miliónov je 220 vlastne zisk štátu. Hej. To znamená zisk vám, osobne, mne a všetkým ostatným. Hej. Áno. Hej. Tak, a teraz to potrebujeme?
Ak sa opýtate mňa ako osoby, nie. Rozumiete, ako, je to, je to čudné. Pýtam sa, potrebujeme to tak, keď my vlastníme, my štyria sme tu a všetci ostatní, ktorí nás počúvajú, vlastníme teda tú distribučku, ne? Tak, regionál, tak no. Prečo my po x krát zdanených peniazoch, ktoré sme si zarobili, ne? Ľudia, ktorí počúvajú, majú 400 za 160, 180 hodín nenormálnej roboty, ne? Ktorá je x krát zdanená, ne? Tá ich práca, a z toho on zaplatí sám sebe do svojej firmy, hej, ktorá vytvorí zisk, a to je zase zdanené. No a tých 400... Lebo, dobre, nebavím 200, sa 200 o 400. Sa niekam podelo. A 220 miliónov je niekde. Áno. Je v rozpočte niekde. Áno. Dobre, takže toto je len ďalšia forma, ako z ľudí vyťahať peniaze. Áno. Rozumiete, miesto toho, aby zdanili, tak proste, že daň bude o 3% vyššia, nie, nebude. Tuto si zaplatíš na elektrike a my to vycucneme a potom si budeme kupovať softvery, povedzme za 50 miliónov, jak to robí počiatek. Hej. Takže, toto je jedna vec, ktorú som sa teda chcel spýtať, hej, že táto distribučka teda vytvára zisk, ktorý vlastne nepotrebuje, pretože, viete, tak potom prečo, jak ste hovorili, že oni si vypočítajú, aké ľudia, no nemajú tie náklady také, ako oni vypočítajú, lebo evidentne sú o 400 miliónov nižšie tie náklady. Za 3 roky v troch firmách, áno. Rozumiete? Rozumiem. Takže ako to počítajú? To mi povedzte. Povedzte mi teraz, že či tam sedia hlupáci, alebo si oni myslia, že my sme tu hlupáci, ktorí tu sedíme, na druhej strane. Lebo ako je to spočítať? Ako môže mať zisk, keď on si to dopredu tie náklady spočíta? Ešte tu je tretia možnosť, že sa ľudia nezaujímajú. Ako títo majitelia, aj? Nie. No my tých 5 miliónov majiteľov. No my sme majitelia. Majitelia sa nezaujímajú, management si robí, čo chce. No, samozrejme. Keď môžem do toho vstúpiť, jasne, tak len tak by som povedal, mne to tak pripadá, že každý náš občan má v nose povraz, za ktorý sa dá ľahko ťahať. A veci verejné sa ukazujú aj pri voľbách, že nechodíme ani voliť. A ako keby nás nezaujímala naša budúcnosť. Ak takto budeme ďalej ignorovať tieto naše práva, nie povinnosti, to sú naše práva, tak samozrejme, že si budú s nami robiť, čo budú chcieť. Veď to, čo teraz to ako vystrojili s tým listom, no tak to je, ja by som povedal, nehodné ľudského života. No dobre, mňa ešte teraz napadla mi jedna kacierská myšlienka, čo som si spomenul na jednu reláciu, ktorú som tu mal, ale tu sa vás teda spýtam až po prestávke. Témou je energetická mafia a neviem, prečo to niekto má... Témou energetická mafia. Mojimi hostiami sú pani doktorka Lena Galková, pán inžinier František Lizák a pán inžinier Pavel Šimon. Tak a teraz sú také konšpirácie, že vraj Fico chce znížiť cenu energie pre nás, pre ovečky, a že toto je jeden z dôvodov, prečo vlastne takýmto, povedzme, že neférovým spôsobom sa snažia pripraviť teda vás o dotácie. Koľko tvoria tie dotácie ročne? Pán Šimon, koľko dostávajú títo výrobci alternatívnej energie? Okolo 300 miliónov eur vychádzajú vlastne tá podpora pre obnoviteľné zdroje a kombinovanú výrobu elektriky a tepla. Pardon, kúsok menej, celkovo sa vyberá asi 400 miliónov, z toho asi 90 miliónov ide na podporu baníctva, na podporu baníkov asi 4,5 tisíc baníkov na Hornej Nitre a okolo 300 tisíc je na podporu obnoviteľných zdrojov. Je to... Takže koľko to je? Okolo 300 miliónov a pre asi 3 tisíc výrobcov. Pre asi 3 tisíc výrobcov. Áno. Dobre, keď sa už bavíme o elektrovoltaike, nie je to náhodou veľmi drahý spôsob výroby energie? Nie. Už dneska už nie. Tak, ako sa to stavalo a ako sa vlastne začala podpora v tom 2009 a 2010, vtedy to bolo veľmi drahý zdroj energie. A čo sa zmenilo za 7 rokov? Za menej ako 7 rokov sa podstatne zlepšila technológia. Pôvodne sa 1 megawatt
fotovoltaické elektrárne v tom čase inštaloval okolo 4 miliónov. Dneska je to pod milión celkovo. To znamená, že tá cena je menej ako štvrtinová v technológiách. Hej. Ale vy ste nakupoval ešte za drahé technológie. Ja nie, ja som nakupoval už za vlastné, mám iba 2 kW za barákom na streche, ale kopu našich členov áno. A nakupovali to za svoje alebo z nejakou štátnou dotáciou? Obnoviteľné zdroje principiálne nemajú štátnu dotáciu takú, ako poznáte tie štrukturálne fondy EÚ. Majú podporu doplatkom práve tou zvýhodnenou cenou výkupnej elektriny, ktorá bola v roku 2010 425 eur za megawatt hodinu. To znamená asi 3 až 4 krát drahšia ako normálna koncová cena elektriky, lebo práve preto, že tá technológia bola drahá. V zákone bolo stanovené, že tie zdroje potrebujú majú mať 12-ročnú návratnosť. Na základe toho vlastne ten regulačný úrad vypočítal, koľko by tá elektrina výkupná mala stáť, aby sa ten zdroj do 12 rokov vrátil. A podpora je 15 rokov do zákona. S tou špeciálnou cenou. Dobre, takže Ficovci v predošlej vláde, áno, že Ficovci sa zaviazali, že toto budú a teraz hľadajú kľúčky, ako to nevyplatiť, hej? Áno. Tak. Keď to zjednodušíme, áno, presne tak. Dobre, a teraz sa spýtam, hľadajú kľúčky pre všetkých alebo iba pre niektorých? Takto, podrite sa. Pán Lizák tu povedal, firma, ktorá má bumášku, že áno, prevzali ten papier, a povedzme, nie je spriaznená, príklad, hej, to si len dávam ako príklad, tým budú tvrdiť, že to nemajú, hej, a sú takí, ktorí tú bumáčku akože majú a tým to nespochybňujú? Oficiálne čísla nie sú a distribučky ich nie sú ochotné dať, ani regulačný úrad ich nie je ochotný dať, ale hovorí sa, že na východoslovenskej distribučke je to 90% výrobcov, na strede okolo 60% a západoslovenská distribučka tým, že rozosielala mailové upozornenie výrobcom, tak tam je to percento menšie, pod 50%, určite pod 50%, a trpia tam najmä tí najmenší výrobcovia, ktorí jednoducho tento mail alebo ignorovali, alebo nedostali, alebo nepochopili, lebo to sú ľudia, ktorí majú treba 20 panelov na streche a snažia sa práve znížiť svoju spotrebu a normálne pracujú kdekoľvek inde a toto pre nich je vec, ktorá je, ako by som povedal, len trošku úspory a dobré investovanie pár peňazí. A toto vôbec nevnímajú a ten mail ignorovali, takže tam sú najmä postihnutí malí výrobcovia, kdežto tu stred a východ tí neupozornili na to, že sa na niečo také chystá, že a je to cez 50% výrobky. Dobre, ja ako vás dvoch ešte si nechávam na pozrieši, lebo zatiaľ ma stále zaujíma táto elektrovoltaika, lebo vy ste nedostali žiadne štátne dotácie. Dostali ste? Nie. Za vlastné peniaze a u nás je tá cena výkupná úplne iná. Za 1 MW by dostávame len 96 eur. Dobre, no k vám sa dostanem, lebo ja si myslím, že asi najväčšia galiba sa deje týmto ľuďom a tam na vzdialenejšej strane štúdia, ale s tou elektrovoltaikou, lebo mňa toto ako nenormálnym spôsobom zaujíma, že teda oni, Ficovci teda si povedali, že ako to vlastne bolo? Oni si povedali v tom 2007-2008, že ideme byť zelení na Slovensku, hej, s tým, že Slováci, hej, ako zbytok, hej, budú doplácať na túto zelenosť. Hej. A teraz fajn, hej, ako dobre, môžete, nemusíte so mnou súhlasiť, ale teraz sa vás chcem spýtať. Klasické, čo sú tepelné elektrárne, tam máme jadrové, a k tým sa dostaneme. V pomere, koľko vyrobia oni a povedzme táto fotovoltaika, aký je pomer? Fotovoltaika vyrába rádovo okolo 3% slovenskej spotreby. Dobre. 3%, hej? Dotácie sú 300 miliónov. Áno. A ja už teraz v tej mojej sprostej hlave vidím, že to nesedí, hej? To veľkí šéfovia, veľkí energetici, ministri a kdejakí nevedeli, že to bude absolútne nerentabilné, že prečo nepočkali pár rokov, lebo každá technológia samozrejme časom zlacnie.
či už o polovičku, alebo o dve tretiny, ako v tomto prípade. Ale prečo sa museli do toho hrnúť? Čo to pomohlo Slovensku? Takto. Prestali jadrovej elektrárni vyrábať menej energie? Nie. No, a to ani nemôžu. No, dobre, to bola taká otázka, viete, že hej, taká premúdrela. Takže, k čomu to bolo toto dobré, mi povedzte. Hej, teraz iba sa bavme o tom, že niekto to spustil pred tými 8 rokmi alebo 9. K čomu bolo toto dobré? Čo tým, aký bol oficiálny dôvod, čo Ficovci povedali, že prečo to ideme takúto nezmyselnosť urobiť? A v prvom rade sme členmi Európskej únie a v rámci Európskej únie sme sa zaviazali ako všetci členovia Európskej únie k stratégii 2020. To znamená, že do roku 2020 budeme produkovať 20% všetkej energie z obnoviteľných zdrojov. Slovensko, keďže začínalo na veľmi nízkej úrovni, tak má ten limit nie 20, ale 14%. Že v roku 2020 budeme 14% veškerej energie, jak elektrickej, tak tepelnej, tak v doprave, produkovať z obnoviteľných zdrojov. Myslíte si, že je to zrealizovateľné? Je. Nie 2015, zavrajete, že 3%. A to je fotovoltaika. Ja ešte posúl, oni sú navyše. Dobre. A zo slnka sa vyrába nielen elektrika, ale aj teplo. Najväčší európsky výrobca kolektorov na výrobu tepla zo slnka je v Žiari. Termosolár Žiar. Bohužiaľ, na Slovensku predávajú veľmi malý podiel, pretože jednoducho zasa sa v roku 2008 urobili tzv. Kotlíková dotácia a tam bohužiaľ bol veľký nárast predaja krátkodobý a ľudia čakajú len na to, keď sa to bude dotovať. Takže väčšinu tých predaja ide do zahraničia. Dobre, ale nech už to je akokoľvek, je zrejme, že finančne to absolútne nie je výhodné. Hej. A teraz bavme sa o tom, že nejakým Nemcom to môže byť jedno. Hej. Či on zaplatí 20 alebo 50 eur viacej na elektrike mesačne, mu je to jedno prakticky. Hej. Tomu Slovákovi to ale jedno nie je. Teraz tento sociálne cítiaci pán Fico, to ako on ako nedomyslel, alebo ako, viete, ja toto nechápem, stále to nechápem. Pretože to ťahajú 400 euroví ľudia toto. Väčšina z nich, rozumiete? Aj výrobcovia. Väčší podiel majú na tom priemyselné podniky, lebo okolo tretiny elektrické spotreby je iba v domácnostiach. Takže čo sa týka v absolútnych číslach, iba tretinu z toho ťahajú tí 400 euroví ľudia, dve tretiny ťahajú výrobné podniky. Tú podporu. Ale to je to, čo som hovoril na začiatku. V 2009 bol prijatý zákon. Mohli sme sa poučiť z nemeckého modelu, mohli sme sa poučiť z chyb českého modelu. Častočne sa ten návrh poučil a boli tam nejaké omezenia na maximálny výkon, ale jednoducho, namiesto toho, aby ten regulačný úrad reguloval a distribučky regulovali z pripájania, tak jednoducho sa v 2009 a 10 pripájali prakticky všetko, čo sa dalo. A potom sa distribučky začali stiažovať, že majú pripájené veľa, viac ako mohli pripojiť. Dobre, len upozorňujem poslucháčov, ktorí voláte, prosím vás, v tej ďalšej hodine sa dostaneme aj k vám možno až tak za takú 3-4 hodinu. A zatiaľ môžete písať, samozrejme, ale ešte nevolajte. A teraz mňa zaujíma jedna vec. A títo, čo majú tieto solárne panely, a plačú teraz, že Fico teraz nejakú habaďúru na nich ide. Prečo v tom 2007-2008, prečo teda, keď sa Slovensko, vy mi tu argumentujete, že Slovensko sa zaviazalo 20 a toto jen to, tak prečo to nahádzali, prečo to dali súkromným subjektom? Prečo si to neurobil štát sám? Ale komu inému to mali dať? Všetky tie zdroje obnoviteľné sú zo súkromných peňazí stavané. A ako hovoríte, áno, tí solárnici plačú, ale neplačú len oni, plačú všetci výrobcovia, pretože teraz drastickým spôsobom zmenili pravidlá, ktoré sa zaviazali plniť 15 rokov. Ľudia do toho dali svoje vlastné peniaze, požičali si z bank, zaručili sa
svojimi barákmi, zalúčili sa svojimi firmami, volajú mi ľudia, ktorí 20 rokov budovali firmu, požičali si peniaze, na strechu svojej vlastnej firmy si dali 50-100 kW a majú na to úver a teraz ten úver banka bude chcieť splácať, i napriek tomu, že tie peniaze... Dobre, takže teraz sa bavíme o takých ľuďoch, ktorí si to urobili len pre vlastné účely, ako sú firmy. Aj o takých. Áno. A potom sú takí, čo to majú tam na poliach rôzne rozhádzané, toto, čo idete po ceste a vidíte. Áno. Dobre. Dobre, a teraz mňa zase napadla ďalšia vec. Teraz je toto, čo hovoríte, že oni sa takouto nejakou presmičkou... Dobre, ešte raz upozorním, prosím vás, tých, ktorí voláte, že za 3-4 hodiny môžete volať, samozrejme, bude toto blikať. Ja to nevezmem, ale kľudne volajte. Hej. Takže Fico teraz sľubuje, že nejakým spôsobom vám teda nedá peniaze a z toho teda bude lacnejšia elektrická energia. Hej. Toto hovorí, hej. Že bude lacnejšia energia, nie že z čoho. Hej. Áno. Dobre, teraz ja som tu mal pána, ktorý robil v Mochovciach. A teraz neviem, či to boli Mochovce alebo Jaslovské, ale Mochovce, tam sa dostavuje teraz. Tam je, áno, no, tak bol to a 3 hodiny nám to rozprával, jak sa tam rozkráda. Ako nenormálnym spôsobom, ako sa plitvá, ako sa tam ľudia pretvarovali, že niečo robia, alebo prišiel Fico na návštevu. A tak, ako tá relácia je v archíve, môžete si to nájsť. To sú stovky miliónov, čo tam ako proste to ide. Pf, hej. Samozrejme, 5 miliónov Slovákov nemá inšie čo na práci, tak to platia, hej, tieto tunely, ako v pohode. A nikomu, bola tu relácia, chlapík dal dôkazy, porozprával, nikomu to nevadí, cvaká ďalej. Teraz ja len rozmýšľam, že na dokončenie oni potrebujú zase ďalších koľko? Miliardu? 800 miliónov? Už sa schválilo 800 miliónov. 800 miliónov. 860 miliónov. No, teraz niekde to musia oni vytiahnuť. Nie, mňa len taká napadla, taká myšlienka, že nesnažia sa teraz ušetriť kdekoľvek, len aby sa zase mohlo čokoľvek tunelovať v tých Mochovciach? Viete čo, ťažko povedať, tu sa hovorí, že týmto krokom, ktorý urobili v roku 2015, nevyplatia 80 miliónov eur. Z tých 300 asi 80 miliónov nevyplatia. Takže tieto väzby, je to možné, netuším, fakt, to by som do takej... Takže potrebujú proste, viete, potrebujú nejaké tie peniaze, lebo tam sú nenormálne peniaze, čo utekajú. Nie? Ako, no, sú. Áno, súhlasím. Však ono, my sme mali tú reláciu a nejaké 2 týždne na to tam nastúpili kukláči a pobrali im tam papiere. Ako... Viete čo, ja vám poviem tak, trojka, štvorka blok, laický, je taký istý ako jednotka a dvojka, veľmi podobný. Ten je postavaný, splňa všetky kritériá i po Fukušimskej katastrofe a je hotový. Nemenil sa. Tuto sa dostavuje a na zmeny, ktoré vyvolala Fukušimská katastrofa, potrebujeme ďalšie 2 miliardy. Nie je to logické? Mne sa to dá ako pritiahnuté za vlasy. Že niečo, čo sa stavá podobne ako jednotka dvojka, zrazu potrebuje, keďže sa stala Fukušimská katastrofa, o 2 miliardy viac ako to, čo tam stojí. Tak buď sa klame v tom, že tie 2 miliardy sú potreba, alebo že tá jednotka dvojka je bezpečná. No, jedno z toho nebude pravda. Presne tak. Ej, ale to je vec, o ktorej mám málo informácií. Uvažujem len tak sedliackým rozumom. Takže ja skôr sa vyznám tom, o čom tu rozprávame, ale to je vlastne o tých obnoviteľných zdrojoch. Dobre, tak poďme teda sa pozrieť na tých, ktorí si teda nestavali za, nenakupovali za extra drahé peniaze. Vy dostávate... Pani Galková, tú dotáciu teda oveľa nižšiu než fotovoltaika. No, samozrejme, cena je tak ako pri iných obnoviteľných zdrojoch stanovená Úrsom a v tom roku 2009, keď sme uvádzali naše zariadenie v Žiline do prevádzky, bola stanovená na 96,36 €. Dotácia alebo cena? To je cena za 1 MW. Tá sa skladá samozrejme z energie na straty a doplatok tie. Čiastky sú zhruba rovnaké. Jedno je 46 aj niečo a druhé 48 aj niečo eura. A u vás, pán Lizák, to isté? No, my takisto máme zloženú cenu z dvoch, ale výsledná cena je 134,08 €. To znamená, že už bola v priebehu niekoľkých rokov niekoľkokrát znižená.
A my sme museli robiť rôzne opatrenia, aby sme vlastne vedeli za tú životnosť tej bioplynky získať návratnosť. My sme preto sa rozhodli a museli sme, alebo teda chceli sme využiť aj teplo, kde aj zákonom už bolo stanovené, že minimálne 50% odpadového tepla z bioplynovej stanice musí byť využité. Tak my sme sa rozhodli urobiť liniovú stavbu, zhruba 1,5 alebo 1,6 kilometra dlhý teplovod, kde po ceste vykurujeme školu a sídlisko v Matejovciach. Tak bola to rozšírená investícia, nečisto bioplynka, aj tá liniová stavba, ale zase urobilo nám to v nápočtoch to, že tá návratnosť aj pri tej nižšej cene bola zabezpečená. Pretože tá pôvodná cena bola, tuším, niekedy na začiatku u bioplyne kolo nejakých 152 eur. Potom ona postupne klesala a my sme v roku 2013, keď sme uvádzali bioplynovú stanicu do chodu, tak ešte sme chytili tú cenu 134,08 eur. Dobre, teraz to sa vás pýtam, lebo to je logická otázka, ktorá ma napadla, že či je výroba naozaj tej energie cez to bioplynkou tak drahá? No, tak by som povedal, je to, my sme tam mali investíciu kolo 5 miliónov eur. A tá návratnosť, keď sa prerátala na tých 12 rokov na našom prípade, tak vlastne tá cena zodpovedá tej návratnosti za 12 rokov. Bežne vo svete je 10 rokov by mala byť návratnosť investície. No ale dobre, ako v poriadku. Aj? Takže dobre, takže a tým pádom samozrejme štát, my všetci doplácame na to, zase tá technológia bola tak drahá. No bola dosť drahá, no. Ale ja by som tu chcel ešte jednu vec podotknúť. Mne sa to stále nepáči. Za tým je nejaká špekulácia, pretože za tým celým, aby nám nemuseli platiť ten doplatok za tú zelenú energiu. Ja furt mám taký dojem, že niekomu vadí, že aj menší výrobcovia na Slovensku môžu profitovať z výroby elektrickej energie. A ja furt mám taký dojem z toho, že niekto si pripravuje pôdu, aby postupne tie bioplynové stanice, alebo povedzme aj tie fotovoltaiky a ďalších výrobcov energie mohol položiť na kolená a skúpiť. No, aj skúpiť. Lebo no. Takto vám chcem povedať, že pokiaľ vás tento spôsob, teraz túto habaďuru, čo myslím, pokiaľ vás to položí všetkých, alebo teda vezme polovičku z vás, tak pán Šimo, nebude žiadnych 20-20-20, viete? Ako, pokiaľ... A potom, čo bude v Bruseli, čo budú rozparovať títo, že položili si vlastnú zelenú energiu a nemáme 20-20-20? V prvom rade treba si uvedomiť, že v roku 2020 bude iná vláda ako táto. Možno bude vedená tým istým premiérom, ja dúfam, že nie, ale možno, že áno, alebo je to iná a on môže povedať, ale to nie my, to tá predchádzajúca. A sa vyhovorí jednoducho. Hej. Ako veď ten istý premiér, ktorý zákon schválil, teraz, keďže on sám vyhlásil, že v Smere sa nedie nič náhodné, tak a pán Holienčík ako predseda toho regulačného úradu je nominant Smeru, dáva podporu týmto protizákonným veciam, tak keď sa tam nedie nič náhodné, tak teraz to likviduje. Ten istý človek, ten istý premiér, akorát vtedy mal spolupracovníkov z SNS a HZDS. Hej. To je jedna vec, ale myslíte si, že tie panely alebo tie bioplynky zmiznú, že to ich niekto zbúra? Nie. Niekto ich lacnejšie kúpi. Banky budú radi, keď to niekto od nich kúpi, pretože väčšina týchto zdrojov sú financované z úverov. Z úverov bank a tie banky budú tie peniaze chcieť späť. Buď im tí výrobcovia posplácajú tie úvery, na čo nemajú, prídu o svoje vlastné firmy a tie banky potom to aspoň s nejakým malým profitom alebo za nejaké malé peniaze predajú ďalej. Niekomu, kto na to bude mať. Dobre, zase... Ale tie panely budú stále fungovať. Dobre, zase mi napadla takáto hlúposť. Príklad. Vy vravíte, pani Galko, vy máte holandského nejakého majiteľa, ale vy ste slovenský majiteľ. Áno, my sme slovenský. Dobre, majiteľ. Takže pán Izak, predstavte si teda, že dobre, teraz si nebude odoberať, banka pýta peniaze, vy nemáte,
Hej? A teraz, koľko ľudí je závislých na, na pracovne na tom? No my máme, my zamestnávame zhruba 100 ľudí. 100 ľudí. Teraz my sme sa vlastne naviazali na tú bioplinku a mala by byť živiteľom alebo takou ďalšou nohou, ktorá bude tú firmu držať alebo tie firmy držať nad vodou, aby sme mali na tie platby bežné a tak ďalej. Ale ja by som sa chcel ešte... Nie, ja sa vás, ja len chcem tu, hneď vás pustím slovo, tú kasierskú myšlienku. Teraz sa bavíme o tom najhoršom scenári, teda, že ako čo som to vyjde a polku vás idú položiť. Hej? A povedzme, že pán Šimon má čiastočne pravdu, že niekto to bude chcieť skúpiť lacnejšie. Ja mám pre vás, to ma iba teraz napadlo, hej, takú malú radu, než to teda dať nejakým žralokom za lacný peniaz, hej, pretransformujte to na malú akciovku, akcie rozpredajte ľuďom vo vašom okolí, ktorí to využívajú. Rozumiete? A ja si myslím, že ľudia sa na to chytia, budú vlastniť, reálne vlastniť akcie nejakej svojej vlastnej bioplinky alebo čohokoľvek. Hej? A tí žraloci to nedostanú. Hej? Lebo keď už, hej, tak nebuďte obete, tak im to vyfúknite. Tak to, keď už to nemáte mať vy, hej, tak nech to majú aspoň ľudia. Ale nie, že si príde, že je NT, rozumiete? A lacno si to skúpi. Ej, a potom bude zase tých z tých ľudí zdierať do nekonečna. Tak to urobte takto, vyfúknite im to. Ja pravím, keď príde k tomu najhoršiemu, dovtedy treba samozrejme bojovať ešte. Ej. Tak v každom prípade chceme bojovať, ale teda, keď môžem, ja by som ešte povedal, že k tomu zdražovaniu, že tie bioplinky a vôbec tie alternatívne zdroje predražujú elektrickú energiu a tak ďalej. Pán inžinier Šimon rozprával, že fotovoltaika robí asi 3% elektrické energie u nás. My, čo sme robili analýzu niekedy v roku 2013, tak sme sa dozvedeli, že bioplinky vyrábajú 0,66% elektrické energie u nás. Ja poviem o takúto otázku. Keď idete do obchodu nakúpiť za 100 eur nejaký tovar, tak za 66 centov nejaká maličkosť vám predráži celý nákup? Alebo za 3%? Veď to je postavené na hlavu. A preto by som videl tu tie konšpiračné teórie, že má niekto záujem proste skúpiť to za lacný peniaz, lebo keď fakt, tak jak to bolo povedané, banky budú chcieť svoje peniaze. A keď my ich nebudeme vedieť splácať, tak tu je jednoduchý recept. Tu nemusíme sa ďalej o tom baviť, že ako to dopadne. A my by sme nechceli, aby to tak dopadlo. A máme určité právne analýzy, že tento štát nepostupuje podľa zákonov, ktoré sám prijal. Ale robí si ľubovôľu. A preto ja si myslím, že musíme sa všetci dať dohromady a ukázať tomu štátu, že tu nie sme ovce, ktoré sa dajú len tak zaháňať a nadháňať do košiarov, kde kto chce. Ale že máme vlastnú hlavu, máme vlastné myslenie a chceme tu žiť, aby nám neutekali deti stade. Aby sme vytvárali nejaké reálne hodnoty, na ktoré máme. A nemusí tu byť jeden super bohač, ktorý nebude vedieť, čo s peniazmi a bude tu absolútna chudoba, kde nebudú mať ani na tú minimálnu mzdu. Dobre, takže... dáme si asi 5-6 minútovú prestávku a potom ja som povedal, že by sme to mali asi celé zhrnúť vlastne, čo to, to bolo dosť také chaotické, aby sme to v bodoch zhrnuli. A potom necháme ľudí, teda nech sa vyjadra. Takže chcete k tomuto ešte niečo dodať? Ja by som rád povedal, dal na pravú mieru jeden mýtus. Hm? A to je cena energie. Alebo to, ako obnoviteľné zdroje zdražujú elektrinu. Elektrina, ako sme povedali, sa skladá z dvoch takých, bo cena elektriny koncová sa skladá z dvoch takých zložiek. Jedna je samotný tovar, tá silová elektrina sa tomu hovorí, a druhá sú všetky tie ostatné poplatky k tomu, distribúcia, prenos. Dobre, teraz pomer medzi tovarom a tými darmožračmi okolo je? V súčasnosti približne tretina je silová elektrika a ten zvyšok je tej dve tretiny. Mhm. Ale v roku 2008, predtým ako u nás sa začala používať obnoviteľná energia a predtým ako nastal masívny rozvoj v Nemecku, sa tá silová elektrika predávala na burze okolo 90 eur za megawatt hodinu. V súčasnej dobe, tým, že veľa tej energie obnoviteľnej je v Nemecku vyrábané, tak sa na burze obchoduje okolo 35 eur. To znamená, že samotný tovar zlacnil približne o 50 až 55 eur na 1 megawatt hodinu. Koncová cena je stále rovnaká?
koncová cena je stále rovnaká. No počkajte, počkajte. Ale takto, ešte. A podpora obnoviteľným zdrojom zrástla z 2 eur na 22 eur. To znamená, že vlastne elektrika v podpore obnoviteľných zdrojov zdražila o 20 eur, ale zlacnila o 50 eur. Takže 30 niekde lieta. Presne tak. No dobre, takže, dobre, no nelieta, nechávajú si to tie distribučné spoločnosti. Fajn, dobre. Hej, ako, no nemusíme to nikde hľadať. Hej. Hej. No, takže necháva si to distribučná spoločnosť. No a tých 30 eur je viac než 10%, čo Fico sľubuje, že zniží cenu, nie? No, štandardná cena pre koncového odberateľa v domácnosti sa pohybuje medzi 120 až 180 eur. Dobre, takže keď je to, berme to najhoršie, to je tých 180, no. Tak 30 eur je nejaká šestina. Áno. No, takže to je, koľko to je? To je nejaký 16% je to asi, hej? Dobre. Pardon, hej, 16%. Hej, 16% to je. Takže, keď si táto distribučka, keby sa nič teda nerobilo, že by vás tuto nejakým spôsobom nechceli oklamať, keby tá distribučka teda z tých 16%, ktoré stále berie, už teraz navyše, lebo čak tá energia je lacnejšia, a keby z toho, keby si nechala iba 6% a 10 teda znížili cenu, tak oni by to mohli normálne urobiť toto. Hej. Aj v dnešnej dobe by to mohli teoreticky znížiť o 16% bez toho, že by sa čokoľvek urobilo. Že by bola akákoľvek zmena. Sumáre, áno. Problém je, že sa tam delia minimálne dva subjekty. Jeden ten, čo predáva tú elektrinu, teraz ju predáva za podstatne vlastnejšie, a druhý, ktorý ju prenáša. To sú dve samostatné firmy, i keď majú vlastne jedného majiteľa, teda jedných majiteľov. Tuzí subjekt a ministerstvo hospodárstva. No dobre, to je jedno, proste tam je tých 30 eur, tam zahučalo. Tak, nikde sa stratilo. No, je to tam, hej, takže oni prakticky by mohli znížiť tú cenu energie o 16% teraz. V tejto chvíli, bez čohokoľvek, že by prišli. No, prišiel by o tých 30 eur, ktoré ale predtým nemali, samozrejme. Hej. Dobre. Pán Lizak, chcete tomu ešte niečo dodať? No, mne to dáva, viete, také všaké otázky rôzne, pretože keď z toho všetkoho vychádzam, my zamestnávame ľudí. My keď dojdeme k tomuto kolapsu, my ľudí prepustíme. A naša štátna politika, alebo Ficová politika, robí rôzne ústupky pre rôznych veľkých investorov, ktorí tu prídu spoza hraníc. Teraz najnovšie vieme, že na výrobu umelých hnojív 58 miliónov ide, aby sa držali miesta. A tých umelých hnojív pre Slovensko sa z toho vyrába málo. No ale to je druhá vec. Chcem povedať, že presne to, že chceme, aby sa vytvárali nové miesta, tak vieme robiť ústupky pre cudzích. A našich vlastných, naše vlastné firmy, ktoré tu žijeme, kde nemáme schránkové firmy, nemáme nič, všetko je normálne. Také čisté ako na dlani, my ideme takéto firmy takýmto jedným nezmyselným opatrením potopiť. Tak nech mi niekto hovorí o tom, že čím máme viacej bielých golierov, že bude táto spoločnosť lepšie vyzerať. Práve naopak. Toto mi potvrdzuje celý ten systém okolo tejto energie, ktoré sa stočí, že niekto tu robí nečistú politiku. A to ma veľmi mrzí. Dobre, pani Galková? No, ešte možno by bolo dobré dodať, že všetky tieto firmy, ktoré podnikajú v obnoviteľných zdrojoch energie na to, aby dostali od Úradu pre reguláciu sieťových odvetví cenové rozhodnutie o nejakej cene, to už je jedno, či vyrábajú z fotovoltika, či je to biomasa, alebo ako u nás skládkový plyn. Sú to všetko firmy, ktoré nesmú mať žiadne nedoplatky na daniach, odvodoch. Aby sme to cenové rozhodnutie už sa dostali, museli sme vydokladovať vlastne, že nie sme nikomu nič dlžní. Čiže sú to firmy, ktoré si plnia tak svoje daňové povinnosti, ako všetky ostatné, ktoré voči tomuto štátu majú. Čo je tiež, myslím si, že v dnešnej dobe dôležité. Aj to je podmienka na to, aby ste to dotácie dostali. Áno, to sme vyslovene museli vydokladovať Úradu pre regulácie sieťových odvetví, že teda nemáme nedoplatky v poisťovniach, v sociálke, na daňovom úrade. To tiež, myslím, že nie všetky firmy dnes podnikajú takýmto spôsobom.
Dobre, inak Martin nám to píše, že zdravím to Martin, super nápad Norbert, myslím, že v Španielsku funguje distribučná energetická spoločnosť vlastne na zákazníkmi a sú tam aj spoločnosť. No aj my vlastne vlastníme tú firmu distribučnú, ale nikto nám ju nejakým spôsobom vyfúkol, alebo sme si ju nechali vyfúknuť. A sú tam aj spoločnosti vlastnené vlastnými zamestnancami, majú generálne meetingy, kde rozhodujú, čo spravia so ziskom, koľko percent investujú do inovácií, koľko si rozdelia a tak ďalej. No, takže tuto ja si myslím, že toto je celkom zrejme, treba im to vyfúknuť v najhoršom prípade a čo už iné. Dobre, takže keď to zhrnieme celkovo pred tými 7-8 rokmi Ficová vláda proste rozbehla toto, že ideme 20-20-20 urobiť a teraz hurá, hej, a ideme za nenormálne vysoké peniaze, veľké peniaze, s tým, že teda dobre, ideme to urobiť, veľa to stojí, a zbytok týchto nešťastníkov, a myslím nás, to nejakým spôsobom cvakne a my budeme zelení. Hej. A teraz tá cena energie sa znížila sa už podstatne, teda vrajete o 2/3 a cena povedzme tej fotovoltaiky. Hej, tak miesto toho, aby sa ešte povedzme viac teraz sa to, by sa to malo rozširovať, podľa mňa. Hej. A Fico by kľudne mohol za pár 100 miliónov nakúpiť ako pre nás, hej, pre vlastníkov, hej, ďalšiu fotovoltaiku. Hej. A takže toto sa nedieje a oni teraz hľadajú nejaký spôsob, ako vám tie dotácie nedať, aby údajne teda, čo slúbil Fico, nám nešťastníkom znížil cenu. O tom to je celé. Presne tak. Tak. A to, že tam 220 miliónov alebo 400 miliónov hrubého zisku my im dáme, to je ako to nič. To je v poriadku. Lebo len keby ten zisk nebol, rozumiete, pán Šimon, tak jak by som vám to povedal, tak by bola cena nižšia. Hej. Bola. No, jedna domácnosť, ja počítam plus minus autobus, možno nejaké 200-300 eur menej zaplatila za elektrinu ročne. Súhlasím, zásadný problém je, že 49% vlastník je štandardná komerčná spoločnosť, či je to česká EPH na strede, alebo Nemci na východe a na západe, a proste tí to nekupovali preto, aby robili charitu na Slovensku a nemali zisk, ale že chcú mať zisk. A neviem si predstaviť zatiaľ, ale možno sa to dá, že by pol firmy produkovalo zisk a druhá by neprodukovalo. Dobre, spýtam sa takto inak. Hej. Dobre, prečo ten štát si nezobere teda, alebo je... No, ja sa stále snažím nejakým spôsobom logicky na to pozerať, asi som hlupák, ale tak skúsim to ešte raz. Hej. Dobre, štát sa zaviazal, že bude 20-20-20, hej? Takže štát sa zaviazal. My sme sa zaviazali štát. Áno. Však Fico sa zaviazal, dobre. 2020 bude super, bomba. Aj. Teraz ten štát má nejakých 220 miliónov v hrubom zisku na tých distribučkách. Prečo to nevrazia teda do podpory toho, aby bolo 2020? Viete, ten zisk, ktorý vlastne je vytvorený, tak prečo nejde na tieto dotácie? Logická otázka, tá odpoveď by logicky mala znieť, no mal by, ale situácia je iná. Je to vlastníkom tých 51%, sme síce my, ale vykonáva to vlastnícke rozhodnutie ministerstvo hospodárstva. Takže... Dobre, zase sme u toho, že niekto iný rozhoduje o našich peniazoch. Áno. Dobre. Ja vám dám takú perličku. Som viceprezident jedného občianskeho združenia, Sporob sa to volá, Spoločnosť rozumných spotrebiteľov Slovenska, a v decembri sme dostali nápad, že by sme mohli kúpiť slovenské elektrárne. Keď už ich ten NL predáva, tak kúpme tie 66% ako občianske združenie. Tá cena sa pohybuje podľa auditu 3,6 miliardy, keďže im zobrali Gabčíkovo a bolo tam kúpu razí, tak možno, že teda tá cena, a dostavuje sa 3. 4. blok, možno je nula. Keď som toto vlastne dal na vedomie, urobili sme tlačovku, prišli iba dve médiá a jedno to zverejnilo, to médium, a v tej diskuzii bolo napísané, prečo by sme si kúpovali niečo, čo je naše. Ale už to naše nie je. 66% vlastní
talianská firma, ktorá to chce predať, lebo sú v strate. A ja si osobne myslím, to ten nápad, čo ste povedali s tou kúpou, je úplne super. Prečo by sme si nemohli kúpiť elektrárne, ktoré by namiesto 300 miliónov zisku za minulý rok mohli o 300 miliónov zlaceniť elektriku po výrobe? Máte pravdu? No, ale dá sa to robiť v malom, alebo dá sa to robiť aj vo veľkom. Tak. Ako, jasne, môže pán Lizák si to tam v poprede nejak našmodrchať, keď už tam Danka nemá. A no to bol iný Janošík. A to asi viete lepšie než my. No a vlastne celé Slovensko si toto môže urobiť proste samo. Aj, ale zase na druhej strane, jasne, ale ja vám to poviem tak, že keď teda je management, ktorý rozhoduje o našich peniazoch tak, ako rozhoduje, hej, a nám sa to nepáči, tak dobre, to bude jedna časť a my by sme mohli druhú časť mať klasickú akciovku, kde by sme ten management si vedeli aj odvolať, lebo tento si nevieme. Hej. Lebo tento nás drží proste pod krk. Hej. Ale v tej normálnej akciovke by sme tam dosadili profíkov a ten, keby nešlapal tak, ako to potrebuje tá mamička niekde v Bardejove, hej, no tak ho odvoláme. Hej. Lebo Fica odvolať nevieme. Bohužiaľ. Hej. Vieme, ale nevieme si to uvedomiť, že vieme. No, to by museli byť iní ľudia tu aj na Slovensku, ale ako takto nevieme. Hej. Takže celá vlastne vec sa má tak, že on teda slúbil, že zniží teda tie ceny a nejakým spôsobom to bude teda ťahať z vás. No a vy čo zostanete teda s tým, že sa vám tie investície nevrátia, budete prepúšťať ľudí, predpokladám, a budete to musieť položiť. No čo iného stáva? Dobre, no a teraz samozrejme, potom máte dve možnosti, buď to dáte banke, hej, ktorá to veľmi lacno, no čokoľvek ste už tam zaplatili, tak ste zaplatili, oni si to svoje zoberú, lacno to predajú, povedzme JNT, hej, keď už sa bavíme o Ficovi, alebo si môžete vytvoriť teda v okolí svojom malú akciu, k ľuďom to rozpredať a JNT vyfúknúť lacnú elektráreň. To sú dve možnosti, ktoré máte. Nič inšie nemáte asi. Hej. No a teraz myslíte si, že keď je toľko to tých spoločností, bavíme sa približne okolo 1000 spoločností? Áno, aj viac. 1000 a viac. Mm-hmm. Hej. To znamená, tie zamestnávajú koľko ľudí približne? Priamo výrobcovia hodne cez 1000, pretože každá jedna má minimálne aspoň konateľa, čo sa týka fotovolty. Minimálne má majiteľa na dome. Takže povedzme okolo 1000 zamestnancov priamo v tých energetických firmách. Bavíme sa o fotovoltaike. O všetkých výrobcoch. No dobre, ale pán Lizák tam zamestnáva 100 ľudí. Na bioplynke zamestnáva menej, ale tá bioplynka je vlastne nad tým družstvom a ohrozuje to celé to družstvo. No, však jasne. Hej, preto, je tam náväznosť. Preto hovorím, priamo vo výrobe elektriky povedzme 1000, ale náväzne v tých materských firmách sú to ďalšie tisíce ľudí. No jasne, tak to je isté, ako keď zavrete automobilku, v ktorej robí 3000 ľudí, ale príde vo prácu 50 tisíc ľudí, lebo to na seba nabaluje proste niekoľko. A tu niekoľko je naopak, v tej samotnej výrobe elektriky je menej ako v tom náväznom. Uh-huh. Volali mi ľudia, ktorí vlastne treba z Pílu, ktorí si, aby si vylepšili rozpočet a cash flow, urobili si výrobu elektriky z tepla cez ORC, to nie je podstatné, čo to je, ale ak im teraz zoberú podporu, tak budú musieť zavrieť, a to spravuje jeden energetik, tú výrobu, ale budú musieť zavrieť Pílu, ktorá má 50 zamestnancov. Takže 50 ľudí pôjde na úrad. Takže oni vlastne, aby vylepšili cashflow Píly, aj tak si vyrobili toto, lebo bola vtedy akože to vyzeralo dobre, teraz o to príde a Píla už nebude fungovať. Presne tak. Lebo toto, čo to malo vylepšiť, to vlastne položí. Banka zoberá aj tú Pílu. Ďalší mi volal, 20 rokov som preboha budoval firmu úplne nie v elektrotechnike, v súčiastkách a v týchto veciach a tou firmou ručím na pár 100 kW zdroj. A ak mi zoberú podporu, nebudem môcť splácať tento zdroj a banka mi nezobere len tú výrobnú, tú elektráreň fotovoltickú, ale celú firmu. No takto, musíte si títo, čo ste fotovoltaici, ako, viem, že to chápete, ale ja vám to pripomeniem. Hej. Vy ste si kúpili koňa
hej, za 100 euro. Hej, a dlžíte za ňoho 100 euro. Dneska, keď toho koňa chcete predať, dostanete za ňoho 30 euro, možno. Hej. Takže tých 70 bude, tá banka po vás bude niekde hľadať, určite. Hej. A dobre, bude, že ste splatili povedzme 30 alebo 40, stále proste tá hodnota tej fotovoltaiky dnes je oveľa nižšia, než to, čo si požičali predtým. To nie je ako, že ja si postavím dom, hej, a keď mi ho aj zoberú, tak ten dom nestratí, nemá 60%, no, viete, na hodnote skôr viac. Hej. Takže povedzme, tá nehnuteľnosť je veľmi dobrá vec. Hej. A to ja každému hovorím, ako je to síce pomalé niečo, ale je to jedna z najväčších istôt, nie BMT, čo ste to mali. No a toto, bohužiaľ, stratilo hodnotu, lebo dneska, keď niekto bude chcieť, tak nebude od vás kupovať za 70, aj keď môže kúpiť za 30 nové. Však. Áno. Hej. Takže všetci budú mať problém, ktorý ešte zručili niečím iným, než tými panelmi. Áno. Hej. Samozrejme. A pochybujem, že by banka požičala čisto iba na panely, ale to by boli šialenci. Určite chceli vždy zaručiť ešte niečím iným. Tam si treba uvedomiť, ale jednoducho štát nastojil pravidlá a povedal, 15 rokov máte nárok na podporu. Bodka. Aj na základe toho banky tie peniaze požičiavali, lebo vedeli, že to je určené zákonom. A ja by som rád, ale to celé hodil ešte do iného úplne rozmeru. Tu síce ide samozrejme o veľké peniaze, ide o veľké množstva nezamestnaných potenciálne, ale čo je ďaleko dôležitejšie, tu ide o to, že jednoducho štát a štátom spoluvlastnené firmy sa snažia porušovať zákon. Zákony. Jednoducho tu ide o to, či si to môžu dovoliť a či jednoducho my ako občania musíme dodržiať zákony. Sú na to orgány činné v trestnom konaní, ale tuto niekto poruší zákon a tvári sa, že to je v poriadku? Možno neporuší, lebo pozrite sa, ja to vidím takto, lebo ja za tie roky, 3 roky, čo som na Slovensku, ja už vidím, ako fungujú všetko. To je jedno, či Dzurindovci, Ficovci, to je jedno, ktorý tam je. Úplne jedno, ktorýkoľvek tam je z nich. A či už nový Procházka tam bude, alebo lepší, to je jedno. Hej. Fungujú týmto spôsobom. Oni vám povedia, poďme si zahrať fotbal v 2008. Hej. Takéto sú pravidlá, hej, fotbalu, ideme hrať. Hej. A oni v 2013. povedia, no a my teraz meníme pravidlá, my môžeme hrať rukami, vy ešte nie. Ne? A zrazu vy stojíte a poviete, no ale to je proti pravidlá. Aké pravidlá? Však tu sú nové pravidlá. Rozumiete? Oni počas hry zmenia pravidlá. Ne? Je ich tam 83. Oni odhlasujú tak, jak Lašáková ukáže. Ne? Keď Lašáková povie, že za, tak všetci sú za, lebo tak chrbticu nemajú, samozrejme. Takže zmenia pravidlá a potom ale vy sa, kde sa chcete sťažovať? Tie pravidlá sú zmenené a podľa nových pravidiel je to tak, ako to je. Dneska nikoho nezaujíma, čo ste si v 2008 vy s nimi dohodli. Rozumiete? Rozumiem to, čo hovoríte, ale sme súčasťou nejakého kultúrneho regiónu. Európska únia sa to volá, okrem iného. A Európska únia má zásadné pravidlo, žiadna zákonná retroaktivita. To znamená zásahy spätne. No, jednoducho, tak nemôžu sa zákony meniť spätne, to znamená, že alebo nemôžu sa meniť takým spôsobom, ako hovoríte, že fotbal sa hrá nohami a teraz sa niekto rozhodne, že fotbal sa bude hrať aj rukami. To proste je proti... Ale čo mi to, pán Šimon, rozprávate, že nemôže? Však to urobili v 2013. Akože urobili, nemôže? Ale... Urobil to. Tak. Urobili to? Ale, a je to poriadku? Odpovedzte mi na to. Urobili to? Urobili. Nie? Ale no. Je to v poriadku? No jasne, že to nie je v poriadku. Hej. No. Ale ja teraz, toto je rozumiete, vy, ja viem, že vy to prežívate, lebo tak vás sa to bytostne dotýka. Toto je kvapka v mori proti tomu, čo sa všade inde deje. Rozumiete, toto nie je len v energetike. Aha, súhlasím, ale treba niekde začať. A tomuto sa ja rozumiem a preto to riešim tu. Preto riešim energetiku, ja sa nerozumiem zdravotníctvu. Keby som sa tomu rozumiel, tak s vami budem sať o zdravotníctve. Jasne. Dobre, ale teraz rozumiete, samozrejme, Fico, on to sám o sebe povedal a ja mu verím, samozrejme, že oni sú majstri v populizme. Hej, a on povie, že budete mať 80%, povie ovečkám nám, budete mať 80% lacnejšiu energiu a on si začne takéto robiť. A teraz väčšina ľudí si povie však, dobre, ale tak, no tak podnikali a toto, však ale my budeme mať lacnejšiu energiu. Nepostaví sa za vás ani noha, lebo všetci si budú hľadiť toho, že
o 10% bude nižšia elektrika. Už ale už si neuvedomujú, že mohli mať o 16% už dávno nižšiu energiu. Hej. To ako ľuďom nedochádza absolútne. Ani to im nedochádza, že nejakých 220 miliónov zisku proste z ich vrecka ide zase len niekde na prerozdeľovanie. Hej. No. Rozumiete? Hej? Rozumiem. A preto tu sedím, aby si to uvedomili. No niekto je šikovný demagog. Hej, no jasne, a teraz tie médiá budú tlačiť tú jeho kapustu. Áno. Rozumiete? Pretože ja som si furt rozmýšľam, že ja vám poviem, ako a teraz, bohužiaľ, možno sa to niekomu nebude páčiť, ale ako im je to v celku jedno, či sa to niekomu je páči, alebo nie. Lebo mne už to prípada, tie médiá, tu už nejde o to, že oni kopú za, ja neviem, Penta si kúpila SME a teraz, že oni budú kopať za v SMEčku, bude kopať za Pentu. Alebo... Ja keď sa na to pozriem, čo tie médiá tu robia, tie médiá jednoznačne, jednotne kopú proti ľuďom. Hej? To nie je, to už je jedno, že za koho, mne to je úplne jedno. Ja čo vidím je, že kopú proti ľuďom. Hej? Či už sem tam kopne za Genenty, sem tam za Fisa, sem tam za Zorindu, za Radičov, to je jedno. Hej? Ale jednoznačne spoločne kopú proti ľuďom. Rozumiete? A ja som toto nieraz nazval vlastizradou, pretože toto inženšie nie je. Hej, to je vymývanie ľuďom proste mozgov, hej, len aby všetko sa urobilo tak, aby niektorá skupina v tejto chvíli mohla proste niečo získať. A to je celé. Viete čo, súhlasím s vami, ale opäť je to znovu o tom, že niečo treba niekde začať. Máte z tohto nejakú cestu vám? Dlhodobu áno, krátkodobu nie. Jednoducho, ak pôjdete k voľbám v 2016, ak budú až v 16 a nebudú treba v lete 2015, koho budete voliť? Máte si z čoho vybrať? No nemáte. Dobre, ale vy neviete napríklad teraz krátkodobo napadnúť na súde túto zmenu napríklad? Viem, a aj to riešime, to je ďalší krok. Riešime aj protesty, riešime mnoho krokov. Ďalšia vec je... Tým ľuďom to vysvetľovať. Ďalšia vec je, Európska únia, dá sa tam obrátiť na nich s tým, že dobre, dostali ste takéto, lebo takto treba povedať, viete, že pozrite sa, ja tu zastupujem, ja neviem, x tisíc ľudí a štát, predstaviteľ štátu urobili toto, potom zmenili pravidlá počas hry, hej? A treba sa spýtať, je toto možné v Európskej únii, keď teda chcete, aby bolo 20-20-20? Je toto možné, že sa počas hry zmenia pravidlá v náš neprospech? Treba sa to spýtať, lebo odniekal... Je to ďalší krok, ktorý... Ja vám poviem jednu vec, na Slovensku sa spravodlivosti nedovoláte. Lebo, ako som už spomínal, ja pánovi Ficovi verím, ako naozaj mu verím, a on povedal, že my nie sme správny štát. A keďže... A on to musí vedieť najlepšie, lepšie než vy alebo ja, ako kto sme my. Hej. Ja mu verím. Hej. On povedal, že my nie sme právny štát. Tak to vám zase zaručuje to, že tu sa spravodlivosti asi ťažko dovoláte. Tak bude, ja vám vrajím, čím skôr začnete na nich tlačiť, aby niekto na nich tlačil zvonku, lebo treba sa spýtať teda, že či je toto v poriadku, alebo nie je toto v poriadku v rámci Európskej únie. Ja s vami súhlasím, je to jeden z krokov, na ktorom tiež pracujeme, aby sme informovali Európsku úniu a požiadali ju pomoc. Ale na druhou stranu, nie je vám trošku smutno z toho, keď poviete, že na Slovensku sa spravodlivosti nedovoláte? No, tak ja... Treba to niekde začať meniť, treba to začať budovať. A mne príde veľmi smutné doplaču, že to takto musíme skonštatovať, že na Slovensku sa spravodlivosti nedočkáte. Keby to nebolo veteria, bol som len v tom kroku, poviem veľmi sprosté slova. Ako ja som už aj napísal na webe, ako pokiaľ toto prehráme, tak každému, kto má možnosť, odporúčam sa presťahovať do inej krajiny. Pán Šimon, ja vám to vysvetlím, hej, toto slovenské rozmýšľanie. Ja teraz nechcem byť na vás troch zlý, ale budem, pretože prečo by som bol dneska iný. Hej. Toto si každý Slovák uvedomí, ako náhle sa o to začne dotýkať. A ja vám poviem, títo ľudia, ktorí vás dneska počúvajú, väčšina z nich si povedal, dobre, oni... To sú Šimonové problémy, to sú Lizákové problémy, ako to nie je jeho problém. Hej. Je to jeho problém, lebo toto akurát nie je. Ale to, že ten systém je tu taký, aký je, bude jeho problém zajtra, alebo za mesiac, alebo za rok. A veľmi veľa ľudí individuálne už za tých 25 rokov dostalo toľko ponose vďaka tomuto systému,
ale vždy je to individuálne a vždy, keď sa to niekomu inému deje, tak sa otočia chrbtom. A potom sa to stane jemu a zrazu, to je hrozné, že to... No a čo? To sme mali aj pred 5 rokmi, aj pred 10, pán Šimon. Rozumiete? Hej? Táto situácia tu bola a vy ste sa vtedy nezastali nikoho, komu proste tento systém takýmto spôsobom ublížil. No a teraz on sa... A na toto sa spolieha. A prvá vec je, ktorú si ľudia musia uvedomiť, že treba urobiť jednu čiaru a povedať dosť, hej? A od tejto chvíle, teda komukoľvek sa začne robiť zle, tak sa treba za neho postaviť, pretože zajtra sa to môže stať mne, mojim deťom, mojej mame. Viete? Ja s vami súhlasím. A viete, čo mi dáva nádej, že sa to zmení? Nie. To, že tu ste. My to sme a zajtra nemusíme. Nie, to, že, no, ak som správne pochopil, že ste prišiel sa vrátiť na Slovensko zo zahraničia. No, po 24 rokov, no. No, 3 roky už vysielate. Nie, 2 roky vysielame. Tak, 2 roky vysielate. Ja som tu 3 roky. Prečo ste to nezdali, keď to stojí tak za prd? Čo? No, to Slovensko. No, ale vy si musíte uvedomiť jednu vec, že ľudia tu boli 25, áno, komunistov nebudem počítať, ale tuto systematicky 25 rokov boli vymielaní. Mm-hmm. Celé to, že vám, rozumiete, že vám dajú 400, aj keď si zaslúžite 1500, dostanete 400. Aj, vy máte iné starosti. Aj, oni, ja, pretože ja som tu nežil, ja som to nieraz povedal, mne Slovensko nikdy nič nedalo, ale mi ani nevzalo. Aj, ja, mne to nikto nič zle neurobil, neublížil, ja nemám žiadnu boliestku, mňa to iba principiálne vytáča. Rozumiete, že niekto, hej, si myslí, že si môže robiť, čo chce. No a to mi práve dáva nádej. A to musíme im všetci ukázať, a my sme začali, aj iní, nie sme jediní, hej, že to nie je pravda, že nebude si robiť, čo chce. Hej. No proste nebude. A ako doteraz si robil, fajn, dobre ti bolo, no nebudeš. Hej? Ako treba, chcete byť v Európskej únii, teraz sa bavím o politikoch, hej? A hubu majú plnú demokracie a ľudských práv a neviem čo, v kuse porušujú ľuďom ústavné práva, hej? No tak niekto im musí povedať, že dobre, tak tu už dosť, hej? A druhá vec je tá, že ľudia sa boja rozprávať o tom, čo sa im deje. Veď kolega tu mal pred nami reláciu. Nenormálna bariéra v zdravotníctve, a proste nebudem, všetci si môžu vypočuť. A každému niekomu v rodine alebo jemu sa stalo, že proste lekár úplatky, alebo tamto, ten zomrel, tamtomu nohu odrezali miesto slepáku. Hrozné veci sa tu dejú. Ne? Ľudia sa boja rozprávať, pretože čo keď on bude potrebovať toho lekára? A teraz akého lekára? Toho, ktorý mi pochoval proste ženu? A ako k tomu ja ešte pôjdem niekedy? Viete? A nenormálna bariéra. Ale bol jeden, druhý, dneska tretí, už sa ozvali ďalší a pomaličky tí ľudia sa začínajú proste prestať báť. Hej? A o tom to je celé. A to je presne to, čo hovorím, že mi dáva nádej, pretože ak vy presvedčíte 5, ktorí presvedčia 3, ano, ktorí presvedčia 2, a ja presvedčím 5, a pani Lizáková 5, a pán Lizák 5, jednoducho začne sa to nabalovať. Áno, len to je dlhý proces. No a 25 rokov sa to kazilo, tak sa to nespraví za jeden deň. Dobre, takto, dáme si nejakú hudbu, A potom sa vrátime teda a necháme už teda poslucháčov, máme tu e-maily, tak prečítame. A samozrejme, tí, ktorí ste volali, budete môcť po tejto prestávke už volať. Tak. Marek z Prešova sa pýta. A nie, musíme si dať telefonát. Najskôr dajte si prosím vás sluchátka. Dobrý večer. Dobrý večer, prajem. Tak ja mám jednu otázku ohľadne malých zdrojov. Je možné tieto zdroje zapojiť do systému GridFree? Do akého systému? GridFree. Aha, GridFree. Áno, je. V tomto prípade vás odporúčim buď na sapi.sk alebo energiaweb.sk, kde sa tomuto venujeme pomerne rozsiahle. Je tam celý seriál o legislatívnych rámcoch energetiky a tejto malej obnoviteľnej, ale hociakej. Takže energiaweb.sk alebo sapi.sk. No, nepochopili sme sa trošku. To mi ide o to, že keď štát vám neponúka dobrú výkupnú cenu, čo vám bráni v tom, že ste dohodli napríklad s obcou alebo s nejakým lokálnym odberateľom energie,
a platil by vám on. Treba si uvedomiť, že ten zdroj, ak bol pripojený, povedzme, dám príklad fotovoltika v roku 2010, má výkupnú cenu 425, ktorá euro za megawatt hodinu, ktorá jednoducho rieši 12-ročnú návratnosť toho zdroja. Ak vám vypadne rok a vy sa dohodnete s niekým, ten niekto od vás nebude kupovať za 425, bude vás od vás tú elektriku kupovať za štandardnú cenu tej silovej energetiky elektriny, ktorá stojí 35. A energetika je tak regulovaná, že vy sa nemôžete dohnúť len tak s niekým a niekomu začať predávať, lebo musíte o to požiadať regulačný úrad, aby vám to dovolil tú elektrinu predávať. A tiež ju musíte prehnať cez tú distribučnú sieť. Presne tak. No, nemusí. Ako, nemôže on si z elektrárne natiahnuť vlastné káble? Pokiaľ tú elektriku nebudete nosiť v kýbli alebo v baterkách, tak potrebujete nejaké vedenie. A to je opäť regulovaná činnosť, je to priame vedenie medzi výrobcom a spotrebiteľom a to povoluje URSO a musí sa k tomu vyjadriť distribučka, že či to priame vedenie medzi výrobcom a spotrebiteľom môžete natiahnuť. Ako, bavili sme sa o tom, že to je proste jedna cesta, tam zaplatíte mýto, alebo nemáte nič. Presne tak. No v poriadku, a keď sa bavíme o systéme grid free, tak to znamená to, že ten grid free musí byť galvanicky oddelený od veľkej siete. No dobre, ale kde máte výrobcu a kde máte spotrebiteľa? Výrobce ste vy a spotrebiteľ je obec. No dobre, ale ako sa to do tej obce dostane? No to sa musí dohodnúť, tie obchodný vzťah. Ale fyzicky ako sa to tam dostane? Cez kábel. Ten kábel vlastní distribučka. Ak si chcete potiahnuť nový kábel od vás výrobcu k tej obci, tak na to musíte mať povolenie od URSA a vyjadrenie tej distribučky, že ten kábel môžete vybudovať. A ak to potiahne potom v starom kábli, musíte zaplatiť tie distribučné poplatky. Všetky veci okolo toho. U nás neexistuje také, že si vyrobím elektriku a hocikomu ju niekam prepravím len tak. Tak inak. Máte nejaký solárny park, ktorý sa nachádza blízko obce? Áno. Navrhnete, že tá obec bude fungovať v systéme grid free. To znamená, že síce áno, bude potreba vybudovať novú energetickú sieť a bude odkúpiť v rámci tej obce, ale tá obec bude brať primárne energiu od vás. A iba vlastne zbytkovú energiu bude brať zo siete. Ale opäť opakujem, problém je, že tú novú sieť, čo ste nazvali, nemôžete vybudovať bez toho, aby ste si pýtali povolenie od regulačného úradu a aby sa k tomu vyjadrila tá stavajúca distribučka, že vedľa ich káblov položíte iné káble. No, neviem teda. Ale ďakujem. Dobre, ďakujeme. No, proste, akú časť vety, keď som povedal, že tá distribučka je schopná vydierať jak výrobcu, tak odberateľa, a ste nepochopili. Proste. A ktorom napríklade, povedzme medzi Prešovom a Košiciami, nechcem jazdiť po štátnej diaľnici a chcem si vybudovať vlastnú diaľnicu. Tú diaľnicu mi ale niekto musí povoliť. Nemôžem si len tak proste položiť diaľnicu po zapretu z ich pozemkoch, na to musí byť stavebné povolenie, a to musí byť kopu regulačných povolení od nejakého regulátora. V elektrike to je úrad pre reguláciu sieťových odvetví. Dobre, máme tu od Mareka teda z Prešova, keď už sa bavíme o Prešove. Dobrý večer, prajem. Keďže môj otec ešte stále pozerá mainstream, konkrétne Markizu, tak ak má pamäť neklame, tak pred Vianocami bola nejaká reportáž o obnoviteľných zdrojoch a bol tam spomenutý aj nejaký objekt pod Tatrami, kde vybudovali bioplynku, do ktorej sa vrazilo vyše 5 miliónov eur na celkové vybudovanie a spojaznenie systému a taktiež tam bolo spomenuté, že niekoľko desiatok ľudí zostane na dlažbe. Túto reportáž mal pod patronátom Ján Tribula z Markízy. Áno, bola to reportáž z našej bioplinky a skutočnosť je taká, že tak, jak som už predtým spomínal, že bioplynová stanica potrebuje krmivo, ktoré my sme vyrábali a celý rok sme vyrobili, uskladnili a teraz, keď ho nebudeme môcť predať a tržiť za ňo peniaze, tak nič iné nám neostáva, len ľudí prepustiť, aby išli na úrad práce a
nevieme, čo bude s bioplynkom. Ja to ešte dočítam, píše ďalej Marek. Chcem sa spýtať hostí, že čo sa odvtedy zmenilo, či sa im nezdála táto reportáž zmanipulovaná, a ak áno, do akej miery, a či bol nikto z dnešných hostí v tej reportáži? No, ja som bol v tej reportáži, to moje meno je Lizák, tam ste to mohli vidieť, a nezmenilo sa nič, pretože celé to bolo tak naplánované listom, ktorý nám poslali 16.12., že nebudú mať záujem o našu elektrickú energiu od 1.1.2015. Takže sme mali z toho úžasné sviatky, neprajem ich nikomu, ani tým nepriateľom, čo nám toto poslali. A neudialo sa v podstate zatiaľ nič, pretože Východoslovenská distribučná má dovolenky do 9.1. Uvidíme, čo bude po 9.1. Pýta sa ešte, že či bola tá reportáž zmanipulovaná. Nemyslím si nejak, že bola zmanipulovaná, lebo bolo tam povedané, boli tam povedané pravdy, ktoré sme s kolegom rozprávali, ale bola podstatne skrátená. Dobre, máme telefonát, dobrý večer. Dobrý večer. Igor. Ahoj, Igor Zoravi. Zoro, hneď na teba najprv. Tam ty si povedal, že skrátka tu sa nezmení nič, ale aj ty, ako, že stále upozorňuješ, jedinec nemôže zmeniť nič. Ako by nie? Ako by nie? Jedinec môže zmeniť. Počúvaj, jedinec tam nezmôže nič, ale tým, že upozorňuje okolie, tak tým zmení. A v tej diskusii pozdravujem hosti a nech hostia nech počítajú so se mnou, trojka aj štvorka blok si zober nejaké 4 miliardy ale 5 bude stať euro, malženice možno miliardu, to je 6 a prevádzkovanie ako trojky aj štvorky bude v strate nejakých 300 až 320 miliónov ako ročne dotovať musieť štát. Tak si zober. Nech si zoberú tí hostia kalkulačku, že nakoľko by to pokrylo. Si zober 10 rokov, keď budete prevádzkovať jednu či trojku aj štvorku, to je nejaké 3,5 miliardy. Výtočne vynaložené. A teraz, čo do toho vrazili, tak to je nejakých okolo 10 miliard, možno 12 miliard eur. Dobre, ďakujeme. Chcete sa k tomu vyjadriť? Ale vieš čo, no? Hostia, týmto by vykryli, Fico potrebuje nakrmiť seba a Enel. Dobre, necháme vyjadriť hosti. V každom prípade, ja naskôr k tomu začiatku. Áno, jednotlivec nemôže nič zmeniť, ale na druhú stranu, pohár pretečie jednou jedinou kvapkou. Akorát, že predtým musí nakvapkať obrovské množstvo kvapiek, aby tá jedna jediná to zmenila. Takže áno, jedinec zmení, akorát nevieme, ktorý to bude. Takže každý deň z nás sa musí starať o to, aby sme žili v lepšom svete. Čo sa týka dostavby trojky a štvorky, ja osobne som toho názoru, že preboha, nech sa to radšej dostavá, než nech by to stálo tá stavba ďalších x miliárd. Nech je to už dostavané čím skôr. Problém je, že už z tohto zdroja asi veľmi ťažko budeme tú elektriku predávať a energetická koncepcia ministerstva hospodárstva hovorí o tom, že budeme stavať nový jadrový zdroj v Bohuniciach, čo je nezmysel. Počkajte, na čo nám je vlastne teraz tie nové bloky? Keď máme dosť elektriky? Máme. Tak na čo nám to je? Ideme to predávať von? Hej. Máme ja by som to ináč povedal. Už keď ste do niečoho vrazili obrovské množstvo peňazí a je to kúsok pred dokončením, dokončíte to, alebo si poviete, vykašľam sa na to? No jasne, že to dokončí. No tak, na to nám je. Dokončiť to, aby tie peniaze sme nevyhodili len tak von oknom. My nie sme takí bohatí ako Rakúšania, ktorí dostávali jadru a elektráreň a nepripojili ju, nenaštartovali, lebo si povedali, že jadro nie. Jednoducho, už keď sme to do toho toľko peňazí narali, tak to dokončíme.
ale nerozmýšľajme o nejakom ďalšom jadrovom bloku, pretože už túto elektriku budeme radi, keď ju predáme tak, aby sa to zaplatilo. No ale vy zase nechápete podstatu, tá jadrová elektrárne jak tá diaľnica. To je nekonečný zdroj príjmov. Nekonečný zdroj na zdôvodňovanie, prečo viac a viac peňazí. Dovtedy, kým sa to dokončí. No, už keď sa to dokončí, už prestane byť jeden z malých dôvodov. No však preto treba aj v Bohuniciach ešte jeden postaviť. To súhlasím, hej. A Peter z Námestova nám píše, na fotovoltaiku dostali rôzne skupiny, hlavne tie politické, vtedajšie prisluhovacie, vládne, nehorázne príspevky z fondov Európskej únie, na ktorých zarobili nič viac a nič menej, smola pre poctivých zástancov obnoviteľných zdrojov energie. Dostávali ste od Európskej únie na to fondy? Viem asi o 4 alebo 5, pardon, 8 zdrojoch, ktorí v roku 2009 dostali pod Európske fondy. Vtedy bol postavený zákon inakšie. Takže tí nemajú problém teraz? Viem, že také zdroje sú, je ich 8, ale nie som s nimi v styku, takže vôbec netuším. Spýtam sa vás tak, títo, čo dostali zdroje teda z Európskej únie, aj títo predávajú za 400? Jasne. Vtedy bol zákon trošku inakšie. Dneska je tak, že pokiaľ máte na ten zdroj podporu z EÚ, kráti sa vám cena až o 50%. Dobre, máme, ale aj tak je to veľa. Dobre, máme posluchača na telefóne, dobrý večer. Dobrý večer, tu je Tomáš. Nech sa páči. Chcel by som asi takto povedať, že sú tam stále nejaké tieto vyjadrenia, že proste dostávali sa dotácie na tie výstavby. Ja mám malý zdroj, podstate na dome. A jednoducho sa išlo do toho v podstate s účelom robenia nejakého biznisu. Áno. Čiže niekto vyrába nábytok, niekto vyrába proste okna, no a niekto chce vyrábať elektrinu. No v poriadku, jasne. No, a vlastne problém je v tom, že ten doplatok, čo je sľúbený vlastne na tých 15 rokov, áno, jednoducho teraz proste zrušili kvôli proste nejakému papieru a pritom na tom papieri je v podstate napísané to, čo dávno vedia. Áno. Čiže proste nejakým spôsobom je to protizákonné. Proti tomu, hej? Áno. Čiže najskôr pripojili proste tie ľudí, sľúbili, ľudia si to vybudovali za svoje peniaze, nie za eurofondy, alebo proste neviem za čo, áno. A teraz chcú to nejakým spôsobom proste zastaviť, aby bežní ľudia proste na tom nemohli zarobiť. Ak je to otázka, tak odpovedám áno. Ak je to konštatovanie, musím povedať áno. Dobre, ďakujeme. Je nejaká otázka ešte? Otázka je taká, že síce prebehla vlastne táto relácia, dalo by sa povedať, že niektorí ľudia mohli to aj ináč pochopiť, tak jak aj pán redaktor spomínal, že v podstate je to naša smola, prišli sme o tie peniaze a tak ďalej a v podstate ľudia sú proti nám, lebo si myslia, že na tom elektrina zlacne. Ano? No však ale tak toto je Ficová mediálna práca. No ale elektrina na tom za prvé ani nezdražela a ani keď sa ten doplatok nevyplatí, ani nezlacne. Veď práve preto tu sedíme, aby sme to tým ľuďom povedali, aby sme to ukázali a ozrejmili, aby sme tie mýty trošku pobúrali a ľudia prestali solárníkov, ako ich nazývajú, brať ako nejakú škodnú. No, však dúfajme, že to pochopili, lebo snažím sa tú reláciu počúvať tak, ako keby som bol laik, áno, a niektoré tie konštatovania vlastne tí ľudia mohli pochopiť vlastne úplne opačne, hej? Treba bioplínka, že má nízku cenu, výkupnú, áno. Neznamená to, že vlastne v porovnaní s panelmi je výkupná cena za elektrínu, teda fotovoltaiky, že je drahá. Proste tam je zase cena toho zdroja. Áno, áno, tie náklady vstupné boli samozrejme rozdielne. Dobre, no. Ďakujeme veľmi pekne. Mne to teraz len docvaklo, lebo mne tiež niečo chvíľu trvá.
vlastne ten úrad na reguláciu, hej, ten, povedzme, tento pán, čo volal, má nejaké panely, oni mu dali nejaké povolenie, nie? Dostane ku licenciu. Áno. Takže na, povedzme, príklad, hej, na 1 MW, alebo na 100 kg, dobre, 100 kg, hej, nech má. No a oni vedia, že mu dali na 100 kg, hej, a on musí každý teraz, ako každý rok od toho 2013 to nahlásiť, že 100 kg ide robiť, hej. A veď, ale tam žiadna zmena predsa nastať nemohla, lebo na tú zmenu by museli dať novú licenciu. Áno. Takže o čom sa tu bavíme teraz? No o zbytočnom šikane. To, čo teraz no to, vlastne... to nie je šikana. Nerozumiete, že oni poprvé to vedia, lebo tú licenciu vydali. Áno. Hej? Vedia to. Áno. A tiež vedia, že nič viac tam nemôžete mať, pretože vám ďalšiu licenciu nevydali. Ano. A keby ste mali viac, tak vám tú licenciu vydali a nepotrebujú od vás, aby ste im to potvrdzovali to, čo oni majú v záznamoch. Tak. Licenčných. Presne tak. A distribučka je tá, ktorá tú elektrinu merá, ktorá za ňu platí. To znamená, že oni veľmi dobre vedia, koľko sa vyrobí a to sa proste nezmení, pretože jednoducho ten zdroj tak nejak pracuje. No dobre, ale potom, podľa tohto, čo teraz mi docvaklo, však chvíľu mi to trvalo, toto je podvod. No jednoznačne, my sa k tomu prikláňame. Rozumiete? Mne sa teraz... Toto je podvod normálny. Super, takže naša misia nás troch vlastne sa podarila. Aspoň mňa ste teda. Máme telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. No, podarila sa, ale len v jednej časti. Pretože jasné, je to protiprávne, lebo sa zákony nemôžu byť menené so spätnou platnosťou, keď sa na niečom dohodla na začiatku, ale ja tu mám inú myšlienku. Keď viete teda, že tak to je zabetonované, tá energetika celá je, že nemôžem si postaviť vlastnú rozvodnú sieť, ak tam bola udivenie ten poslúchač predo mnou, že ten green nejaký power, alebo čo, že pre nejakú obec, že budete dodávať a to. A vy ste povedali, že sa nemôže, pretože oni to neschvália. No tak toto poďme zmeniť. My nepoďme meniť príčiny, my poďme, alebo takto dôsledne, nebudeme zmeniť tú základ, tú príčinu toho celého. Čiže poďme zmeniť, urobte iniciatívu, alebo snažte sa robiť iniciatívu, radšej za to, nech tí ľudia to vedia a nech sa zmenia tie zákony k tomu, aby sme mohli tú infraštruktúru si my vedieť budovať. Pretože v Amerike majú zdroje a vlastne toto bude aj budúcnosť, jak je napríklad tie Bloom Power, alebo jak sa to volá. Tu sú malé kocky, ktorá dokáže, jedna kocka, ktorá dokáže zasobiť jeden dom. Taký server, taký kocka dokážu už dneska na nich bežia firmy, ak je eBay, alebo TDECO, alebo proste veľké nadnárodné korporácie, ktoré tu už majú v testovacom režime. A je to bez distribučnej siete. Čiže keď by som chcel toto riešiť, tak v prvom rade budúcnosť, hej, a to tak, že odstránim legislatívne problémy, lebo ja o tom uvažujem, hej. Ja uvažujem o fotovoltaike. Počkaj, vydrž chvíľku, prosím ťa. Vravíš malá kocka, to je čo, nejaká baterka? To je paliový článok, ktorý... 15x15 cm. Paliový článok. Vyrába sa to z piesku a pohon je kyslík. Čiže tam sa štiepí kyslík na nejaké... Je to paliový článok, áno, je to paliový článok, ktorý vlastne CO2 štiepí, metán štiepí. Nie CO2, to je očko štiepí ako kyslík. Váňa sa tam turbínou, sa tam váňa kyslík a tými palivovými článkami sa to rozloží na energiu. Je to čistá energia a účinnosť tam je 60%. A to funguje pár rokov, teda tí, čo to objavili a dali to na to, čo funguje pár rokov, čiže 60% na účinnosť. O aké účinnosti sa bavíme, keď hovoríme s distribučnými sieťami? Keď čak po kábel, však tam je strata taká, že práve preto platíme aj toľko veľa. Takže poďme radšej sa mi zaoberať tou legislatívou, jak si mi vybudovať už, dobre, nechoďme, lebo z Ameriky, kým to príde tu a kým to budeme vedieť budovať na Slovensku alebo predávať, alebo dokonca, čo by bolo ešte lepšie, vyrábať. My vyrábať, nie že kupovať z Číny, ale vyrábať na Slovensku. A to je asi sci-fi u nás. Ale poďme sa im venovať tomu, aby sme my vedeli dosiahnuť vôbec niečo také, aby sme vedeli si distribuovať elektriku my sami. Lebo distribučné siete budú o pár rokov nepotrebné.
Čo vy na to? Súhlasím, tam treba si uvedomiť jednu vec. Energetika sa skladá z mnoha činností, ako som povedal, výroba, distribúcia, predaj, spotreba. To, ak si to sami vyrobíte vo vlastnom objekte, na vlastnom baráku, si spotrebať môžete, nepotrebujete na to žiadne distribučné vedenie, jednoducho si elektriku vyrobíte z fotovoltaiky alebo z iného zdroja, sami si ju spotrebujete a bodka. Pozrite, ale mne sa jedná o to. Príklad. Budem, som mladý človek, no nech mi prepne a o 5 rokov budem chcieť kandidovať na starostku. A teraz si budem chcieť prvé, čo budem rozmýšľať nad tým, že si z Ameriky dám doviesť ten server. Alebo dám ho zodpoveď. Sú už tie firmy, ktoré to dokážu namontovať. Ten server bude fungovať za 15 rokov, keď ho kúpim za 350 000 eur. Na 15 rokov je tam garancia, že mi ten server bude fungovať a vyrábať elektriku. I ja sa budem o 5 rokov zaoberať tým, čo sa vy zaoberáte teraz, a to je, že keď budem chcieť moju dedinu napojiť a odberateľov v dedine, keď ja ľuďom poviem, že 350 000 eur my budeme splácať, dajme tomu 10 rokov, a po 10 rokoch budem mať elektriku zdarma, tak tí ľudia sa budú chcieť napojiť. A ja keď budem chcieť odpojiť štátne elektrárne a štátnu distribučku, tak mi to nedovolia. A ja tým pádom to tam aj nemôžem kúpiť, ani splácať, ani zaviesť, ani nič. Takže ja tu nechcem riešiť o 5 rokov problém, ale poďme riešiť problém teraz. Nie o nejaký čas, chápete? Problém je, že ten problém, tak ako ho natieňujete, je zmena zákona. A bohužiaľ, alebo bohudík, sme v demokracii a u nás zmeny zákona vychádzajú odkiaľ? Z parlamentu. Takže to musí urobiť parlament. Ale veď poďme robiť tú iniciatívu, že by sme minimálne tých ľudí tu upovedomili, že niečo také tu je, je to zabetonované a nech sa s tým niečo deje. Veď však sú rôzne petície a ľudia, čím viac ľudí to bude vedieť, tým viac ľudia bude tlačiť. Pozrite sa na tie nemocnice, alebo jak moderátor hovoril čo sa stala tá elektráreň, že tam boli kukláči. Veď stačí, aby sa o tom rozprávalo, veď stačí, aby tí ľudia tam písali dopisy. Veď však to ministerstvo tam robia ľudia a tí ľudia niekde bývajú. A tí ľudia, a my tých, ktorí chceme sa o to informovať, my vieme, kde tí ľudia bývajú. Takže my vieme sa postaviť pred Paškov dom a naháňať ho. Tak my vieme tých ľudí tam už pri takom extréme aj toto robiť. Super. Veď ja keď nemám inú možnosť, tak čo? Jasne, veď v poriadku ako. Takže toto je tá cesta, že poďme teraz už robiť osvetu medzi ľuďmi a vy si tiež zachránite kožu, veď keď budete mať na svojej strane masku, tak potom tí ľudia budú chcieť tiež podpisovať, ale však sú petície. Čo keď náhodou motika vystrelia, prejde teraz tá petícia, čo chce tí, čo chcú schváliť to vystúpenie z NATO, neviem, ak sa volajú tá skupina okolo toho. V januári má prísť webová stránka. Čo keď to fakt prejde a tie petície a všetko to okolo toho, že sa to schváli a referendum bude pravoplatné a bude ústavné. Ja s vami súhlasím. Aj to môže byť. Súhlasím, ja na tom pracujem 3-4 rok. Snažím sa ľudí informovať, ukazovať im, vysvetľovať. Snažím sa to aj odborne, aj laicky. Takže som rád, že mám na mojej strane ďalšieho. Dobre, ďakujeme veľmi pekne. Len stačí to vybudovať a hlavne regionálne. No ja na čo budem brať elektriku z Bratislavy a ťahať ju cez celé Slovensko, keď sa viem dohodnúť s vami a budem brať jak mesto. Alebo jak škola, alebo hoci čo, však nejaká organizácia, alebo nejaké sídlisko. Ale po vlastnej infraštruktúre ja nechcem platiť nikomu. Keď hovoríte, že 50 na 50 to ide štátu a nejakému NL do Talianska, alebo kto vie komu. Ja nechcem platiť im, ja radšej zaplatím tu u nás, vytvorím pracovné miesta, zaplatím vám a budem platiť aj ja sebe menej. Ale chcem vlastnú infraštruktúru. A tá infraštruktúra, keď sa nedá, tak chcem, aby sa dala postaviť. No, tu je... Dobre, ďakujem veľmi pekne. Tu ide o to, že aj podľa týchto reakcií proste ľudia sa snažia vymyslieť nejakú alternatívu, miesto toho, aby si vzali to, čo je ich vlastne naspäť do svojich rúk. Lebo my tú sieť máme a my ju vlastníme. Rozumiete? My ju máme, my ju vlastníme, my nemusíme nič budovať. Predsa. Áno.
No ja by som len povedal toľko do toho, že pokroku nezamedzíme, to je dobré, že sa nachádzajú alebo vynachádzajú nové technológie, ale my musíme teraz vychádzať z toho, čo tu máme momentálne. A my máme takú galimatiaž narobenú cez tie, dá sa povedať, firmy obrovské alebo monopolné, že jednotlivec sa tu jednoducho stráca. Ale z takýchto životov jednotlivca pozostáva celý náš štát. A preto dávam tomu mladému človeku zapravdu v tom, že poďme s tým niečo urobiť. Ale my musíme začať robiť asi len cez tie voľby. A ja to musím tak tvrdo povedať do eteru, že ja by som bol za to, zrušme všetky politické strany a zrobme občiansku spoločnosť, zvolme si ľudí, ktorých budeme ročne hodnotiť, ako hlasovali, jak pre ľudí robili a po roku, či bude tam ďalej sedieť v tom parlamente, či nie. A na čo je na 5 miliónov ľudí 150 poslancov a plus ďalších pomocníkov? Veď taký Paríž má 12 miliónov a jeden primátor ho riadi so svojou skupinou ľudí. Tak povedzme si jasne, máme to celé tu preuradované, peniaze sa berú nezmyselne a keby sa len brali za platy, ale sa ulievajú bokom a ošidzujeme všetkých našich ľudí, s ktorými vytvárame hodnoty. Dobre, v chvíľku nebudem brať telefón, ak dovolíte, lebo je to dosť e-mailov, ideme ich čítať, musíme si trošku pohnúť. Duša nám píše, mimo toho, že západoslovenská distribučka bola taká ľudská, že rozposielala maily s upozornením, že treba do 15. augusta nahlásiť predpokladnú výrobu na budúci rok, chcem sa podeliť s osobným kontaktom, keď sme sa snažili poriešiť vec osobne. Pán pri osobnom jednaní sa vyjadril, že výrobcovia zelenej energie sú distribučkám len na príťaž. Mal tým na mysli fotovoltaikov, keďže zaťažujú sieť hlavne cez deň. To, čo nám v úvodzovkách milostredne distribučka navrhla, bolo podpísanie dodatku, že budú vykupovať od nás vyrobenú elektrínu za trhovú cenu, čo je približne tretina ceny, ktorú nám zagarantovalo URSO určením ceny pre nás do roku 2021. Ja v tomto prípade poviem to, čo hovorím v posledných troch stále. Žiaden dodatok nepodpisujte. Je protiprávny, uškodíte len sami sebe. Vy máte platnú zmluvu na západe aj na východe, máte platnú zmluvu, ktorú máte podpísanú do konca obdobia podpory. Vyrábajte, dodávajte, fakturujte. Nenechajte sa oblbnúť nejakou takouto aktivitou, pretože to je protiprávne. A poškodíte len sami seba, podpíšte takýto debilný dodatok. Andrej píše, chcel by som upresniť informáciu, či 3% energie sú na Slovensku vyrobené zo slnka. To je číslo premrštené. Je tu aj problém, či je to inštalovaný výkon alebo podiel na celkovej vyrobenej energii, pretože fotovoltaika funguje na 100% iba zlomok času. Tiež nech upresní mechanizmus, že k fotovoltaike musí byť pre výkyv výkonu dodávaného do siete pustený záložný zdroj, uholná alebo plynová elektráreň. S tou uholnou a plynovou elektrárňou je to tiež super mýtus, ktorý radi šíria tradiční výrobcovia. Áno, treba si uvedomiť, na Slovensku máme celoročnú spotrebu približne 28 terawatthodín, čo je 28 miliónov megawatthodín. Fotovoltaika vyrobí, keďže je 500 megawattov inštalovaný, vyrobí asi 500 tisíc megawatthodín. 28 miliónov ku 500 tisíc. Vypočítate si percento, ja nemám kalkulačku po ruke, takže to neviem počítať teraz, koľko sa vyrobí. To je jedna vec. Fotovoltaika robí cez deň práve vtedy, keď bežia firmy. Takže ktoré majú väčšiu spotrebu ako domácnosti. Áno, domácnosti sú málo vyťažované z fotovoltaiky, pretože ich spotreba je najmä v lete v tme a v zime, kedy je menší výkon. Takže tento mýtus veľmi radi šíria klasici, ale nie je až taký pravdivý, ale vec by bola na dlhšiu diskuziu, ale nie je to tak, ako sa to hovorí. Dobre, Miro píše, odpoveď na vašu otázku, pán Lichten, prečo fotovoltaika, respektíve obnoviteľné zdroje energie, lebo energetická bilancia na každý meter štvorcovej strechy rodinného domu u nás padne ročne zo slnka asi 0,15 MWh, teda na 40 metrov štvorcových strechy padne 6 MWh ročne, čo už je energie potrebná na ročné vykurovanie malého zatepleného rodinného domu. Ale ako
teda v budúcnosti hrozí bývanie zadarmo? Odpoveď znie áno. Ale však samozrejme, ja proti tomu absolútne nič nemám, keď niekto má na dome čokoľvek. Pozrite sa. Asi ten najdôležitejší spôsob, čím vás držia pod krkom, aj každý systém, je energia. To je ropa, elektrika, aj plyn. Pokiaľ my nie sme schopní sa z tohto matrixu odpojiť, tak budeme vždy vydierateľní. Jedna zo základných vecí pre naozajstnú slobodu človeka je, aby sa vedel energeticky oslobodiť z tohto matrixu. Ja som to vždy vravel a vždy to budem hovoriť a ja si za tým stojím. Je nutné sa odpojiť, hej, od matrixu, lebo toto je jeden zo spôsobov, ako vás dokážu vydierať. Takže fotovoltaika na domoch, jasne, samozrejme. Čím lepšie, tým lepšie a ešte keby aj baterky neboli také drahé, tak jasne. Hej. Miloš píše, dobrý večer, dnes má mobil vlastne každý. Ak by si ho ale nikto nekúpil, keď stál 100 000 korún a 25 000 mesačný paušál, nemal by ho dnes nikto. Keď sa ropa, uhlie minie, budú nás udržovať pri živote iba obnoviteľné zdroje. Súhlas. Zuzana píše, ako celkom absurdnú vidím stavbu tepelných elektrární na spalovanie dreva, respektíve drevenej štiepky, kde sa spalujú ohromné množstva dreva. V Bardejove je to 100 000 kubických metrov ročne, čo je približne 30 kamionov denne, respektíve 14 kamionových súprav. To je fakt náramne ekologické. Drevo, ktoré sa tam spaluje, vysoko prekračuje na to postačujúcu kvalitu, o čom sa môže presvedčiť každý okolidujúci a jeho nákup je prinajmenšom z veľkej časti dotovaný. Aký je zmysel takéhoto hospodárenia pre Slovensko alebo Európu, mi naozaj uniká a nemyslím, že by to niekto dokázal rozumne vysvetliť. Opäť môžem len súhlasiť. Problém je trošku v inej polohe. Čo preto každý občan, keď takúto vec vidí, urobí, aby sa to nestalo? Aby sa to nedialo? Jednoducho, ako som povedal, už od pradávna, od 10 božích prikázaní je v zákone nezabiješ. A ľudia zabíjajú. Akorát, že dneska sa to považuje za vec nesprávnu a trestá sa to. Ale ak sa niekde porušuje inde zákon, treba na to upozorniť. To je o každého jednej občianskej zodpovednosti voči sebe a voči okoliu. Takže máte pravdu, sú aj také prípady. Je ale veľké množstvo odpadového dreva, ktoré by sa mohli v takýchto zariadeniach využiť, ale bohužiaľ na Slovensku, keď sa pozriete, keď prejdete popri vodných tokoch, pod vysoké napätie, kde sa čistia, teda vysoké napätie, zostáva tam veľmi veľa zvyškového dreva, ktoré je vhodné na takéto niečo, ale bohužiaľ u nás sa nevyužíva. Asi je tá logistika dosť neprepracovaná. Takže takéto zariadenia určite majú svoje opodstatnenie, ale využiť tam inú drevnú surovinu. Nie teda to kvalitné drevo, ale to odpadové. A v neposlednej rade máme plné Tatry kalamitného dreva, ktoré už sa nedá použiť ako štandardné nábytkové drevo alebo slušné drevo, a to tam v tých Tatrách zostáva. Takže ako dreva a drevné masy máme dosť na Slovensku, len mňa veľakrát zaráža, keď idem autom, treba z Bratislavy, stretávam kamiony s drevom, ktoré idú na juh, a zápätí stretnem kamion s drevom, ktorý ide na sever. Neviem, či niekto len tak preváža drevo hore a dole, ale zväčša sú to iné kamiony, takže viete, áno, aj to sa deje. Dobre, Peter píše, dobrý večer. Chcem len podotknúť, že tie povinnosti sú zbytočná byrokracia, alebo v cenovom rozhodnutí dopredu na celú dobu dávate predpoklad výroby. To je tiež pravda, okrem toho vlastne máme obchodný vzťah so stredo alebo východo západoslovenskou energetikou, kde každý mesiac, okrem teda faktúr, ktoré im posielame, musíme nahlásiť množstvo vyrobenej energie za predchádzajúci mesiac a predpoklad na ďalší. Čiže energetici majú vlastne úplne presné údaje o aj výrobe za predchádzajúci mesiac aj od očakávanej. Čiže tie údaje, ktoré, za ktoré nás šikanujú, v podstate pravidelne dostávajú.
a navyše každý zdroj nad 100 kW má diaľkové meranie a každých 15 minút je meraný. Ale preto opäť tu není zásadný problém je v tom, že v zákone je nejaká spomenutá hlupá veta, ktorú teraz využívajú na to, aby výrobcov požebrateli a šikanovali. Anton nám píše, že pekný večer, prajem. Myslel som si, že na Slovensku budem predávať niečo, čo pomáha nám. Myslel som, že budem podnikať v oblasti fotovoltaiky. Ja mám dnes ľudí presvedčiť o tom, že fotovoltaika sa oplatí. Nič, čo je závislé na štáte, nie je dobré. Štát si robí, čo chce. Dnes už viem, že s predajom fotovoltaických komponentov končím. Ja som presvedčený, že práve naopak teraz začína prichádzať ten správny čas fotovoltaiky, lebo fotovoltaika sa dá dneska prevádzkovať ekonomicky bez toho, aby mala akúkoľvek podporu zo štátu, lebo si viem vyrobiť elektriku z fotovoltaiky lacnejšie, ako ju kúpim z distribučky. Ja to prevádzkujem od 9. mesiaca 2014, takže viem to veľmi dobre sám na sebe. Jednoducho mňa stojí elektrina z fotovoltaiky približne 100-110 eur a od distribučky kúpim za 120. Bez toho, aby som používal akúkoľvek podporu od štátu. Milada píše zaujímavý mail. Dobrý večer. Čo hovoríte na paragraf 18 zákona 309/2009 platný od 1.1.2014? Nehovorí tento paragraf o tom, že tento zmenený zákon neplatí pre tých, ktorí začali napríklad podnikať s fotovoltaikou pred rokom 2014? Áno, hovorí. Je to 18E presne paragraf. Hovorí, a to je jedna zo štyroch zásadných právnych argumentácií, ktorú máme. Jednoducho, paragraf 18e hovorí o tom, že sa tá novela 382 vzťahuje iba na zdroje uvedené do prevádzky po prvom príjmu 2014. A oni napriek tomu, že toto tam je, tak si robia, čo chcú. Áno. Preto hovorím, že to je nezákonné, okrem iného. Dobre, a to asi niečo mimo témy nám poslali. Dáme si pesničku a potom sa pozrieme ešte na e-maily a volajúci samozrejme sa budú môcť ozvať. Dobrý večer. Dobrý večer. Prosím vás pekne, ja sa chcem opýtať, na čo založilo URSO firmu OTKE, akciovú spoločnosť? OKTE. Tam nahlasujeme všetko, šikanujú nás za to a ešte oni nám vyfakturujú, potom platíme, prakticky platíme za svoju vlastnú elektriku, čo spotrebujeme. Vysvetlite mi to, prosím vás. Dobre, vyrábam to vo vode, vodu. Ja mám vodu, lebo stále vravíte len o fotovoltaike, ale tu sme aj my, čo robíme vodné elektrárne, ako našikanujú. My to vieme. Ochranári. Dobre, tak ďakujeme. Vyjavíte sa k tomu, ja ďakujem veľmi dobre, pekne. Ďakujeme. OKTE, organizátor krátkodobého trhu s energiou. Tá samotná pôvodná myšlienka bola veľmi, veľmi dobrá, pretože dneska vlastne fakturácie riešia distribučky, riešia energetici, riešia ja neviem kto všetko. A toto mal by byť jeden jediný zdroj fakturácie všetkých poplatkov a všetkých záležitostí. Bohužiaľ, tá samotná realizácia je pomerne zdlhavá, komplikovaná. Založil to zákon, ktorý bol odsúhlasený v parlamente. 100% vlastníkom je prenosová sústava. URSO v tomto prípade im vydáva iba vyhlášky, ale v tomto prevedení momentálne je to skôr komplikácie ako pomoc, ale dúfajme, že v priebehu nejakých 3, 5, možno 10 rokov to bude pomáhať. Dobre, Anton, čo je VSD? Východoslovenská distribučka. Aha. Dobrý večer. VSD mi poslala dodatok, že ho nemám podpísať. Ja ho nemám podpísať. Mám si teraz aj vypnúť fotovoltaiku alebo ako? Ak ho nepodpíšem, VSD mi dá pokutu za neoprávnenú dodávku. Čo potom? V prvom rade, vy máte trvale platný na celú dobu podpory zmluvný záväzok medzi vami a VSD. Tým, že by ste podpísali dodatok, tak sa pripravujete o niečo, na čo máte nárok. Vyhrožovať vám vyhrožujú všetkým, ale konajú proti zákone, takže kľudne ďalej vyrábajte a potom im pošlete faktúru, ako to robíte každý rok. Takže to, čo oni hovoria, keď ja vám tam prídem a
dám vám podpísať hociakú zmluvu, že mi budete posielať 200 eur mesačne. Podpíšete to? Asi nie. Len tak 200 eur mi budete posielať. Dobre, máme ďalší telefonát. Dobrý večer. No pozdravím Noro a hosti tvojich, Peter Námstovo. Ja som vám tam nejaký tento poslal mail, asi čítal, hej, o tej fotovoltaike, že niektoré skupinky, ktoré tam... Ale to som čítal. No jasne. Ja mám taký názor. Viete, ako to je? Oni potrebujú jednoducho zrušiť všetkých týchto nejakých výrobcov elektriny alebo čo. Lebo niektorí poslucháči si tam predtým predstavovali z toho Prešova, alebo že dodávka silnoprúdej elektrotechniky není Wi-Fi prenos. Není Wi-Fi prenos, nech si to uvedomia. Je to niečo iné ako audio prenos alebo video prenos. To není Wi-Fi prenos. Tam potrebuje mať kábly, tam potrebuje mať všetko. Je to jednoducho silnoprúdová elektrotechnika. A neviem, ako si to predstavuje. Na čo sme si to dali rozkradnúť toto? Na čo sme si to dali rozkradnúť? A všetko sa by to... je teraz nejaký organizátor, má na starosti distribúciu, jeden má výrobu, tretí má dodávku, štvrtý má neviem čo, stopy vlastní, piatý vlastní kábly, vysoké napätie, elektrické drôty. No a je to vytunelované tak, že aby každý zarobil cez túto vládnu mašinériu a cez tento štát, aby každý zarobil z toho, čo sa tu kedysi vybudovalo. Je to finančné spoločnosti. A vy, ako keď ste vlastníkom fotovoltaiky alebo čoho, hej, niekde, neviem, ja som totiž pozeral na tej markíze, že mám tú štietku tam, alebo čo, že jednoducho legislatíva taká sa robí, že aby sa tu všetko zničilo, a lebo vy sa hrabete do tej ziskovej kôpky tých finančných spoločností, ktoré vládnu u nás. Čiže Penta, GAT a tak. Dobre, ďakujeme. To je o tom. Dobre, taký váš názor, ale je to o tom. Dobre, ďakujeme. Ja by som k tomu povedal asi tak. Energetika ako taká sa v celom svete zásadne mení. Pred nejakými 100-150 rokmi sa vytvorili centralizované energetické zdroje, či už ropy, výroba benzínu, nafty, elektriny a podobné veci. A svet dal moc určitým skupinám, vlastne Rothschildovcom a na Slovensku iným. V súčasnej dobe je možné začať si vyrábať elektrinu pre seba a vôbec energiu lokálne, sám pre seba. A tohoto sa tie štandardné establishmenty boja. Pretože jednoducho, ako tu náš hostiteľ povedal, keď budú ľudia energeticky nezávislí, potom budú aj nezávisle konať, nezávisle rozmýšľať a nezávisle voliť. Dobre, píše nám Tomáš. Pozdravujem, mám 15 kWh na dome. 31.12.2014 prišli z VSD odpočítať vyrobenú elektrinu za rok 2014. Dnes mi to poslali mailom, koľko som vyrobil, a ja to musím napísať do ich formulára a odoslať na VSD, aby vedeli, koľko som vyrobil. Sú už naozaj blbí. Človek im to ale pošle a správa sa slušne, lebo sa bojí, že mu nezaplatia. Čo k tomu dodať? Vítajte na Slovensku. Dobre. Milada sa pýta. Dobrý večer. Chcem sa ešte spýtať, čo odporúčate spraviť, keď som výrobca fotovoltaiky do 4 kWh za rok. Som výrobcom od roku 2011. Samozrejme, že mi prišiel chýrny list z SSED, kde zamietajú podporu na rok 2015. Mám v pláne reagovať na list paragrafom 18e zákona 309/2009. Následne podať návrh na uzavretie zmluvy o doplatku a zmluvy na krytie strát. Mám ešte niečo podniknúť? V prvom rade na stránke asociácie SAPSK, tam si nájdete, tam je vzor listu, ktorý máte, môžete poslať, tam je to presne vydefinované, čo treba urobiť. Takže z tohto pohľadu tých právnych krokov tam bude pribúdať, ale hlavne im treba reagovať a ďalej vyrábať. Pretože jednoducho máte zdroj, tak vyrábajte. Máme telefonát, dobrý večer. Dobrý večer.
chcel by som len tak upresniť. Volal som dneska na VSD, ako vlastne rozmýšľajú o tomto probléme, nakoľko som tam pracoval. A už 10 rokov tam nepracujem, ale kontakty ostali. No a bolo mi povedané, že čakajú do konca januára, ako tí, čo podpíšu dodatok v poriadku, a tí, čo nie, tak ho idú tvrdo vypínať. Pýtal som sa, čo z toho elektriku, ktorá bude vyrobená v januári, takže ich to ako nezajíma, že peniaze nedostane nikto za ňu. Je toto je predsa nezákonné obohacovanie. V prvom rade súhlasím to, čo hovoríte. Ja hovorím tak, každý jeden výrobca má zmluvný vzťah. Zmluvný vzťah je vždy obojstranná záležitosť, za prvé. Za druhé, zmluvný vzťah v tomto prípade založený na zákone. To znamená, že výrobcovia majú ďalej vyrábať a ďalej fakturovať. Faktúry, ktoré uplatňa na VSDčko alebo na ZSE, jednoducho, ak nebudú preplatené dvaja výrobcovia, a hneď je to konkurs, ako sa to, exekúcia. Nádore na konkurs a exekúcia. Tak. Za prvé. Za druhé, ak ich skúsia odpojiť, myslím si, že už dovtedy vám dáme presne, alebo čo treba urobiť, ale jednoducho, návrh na predbežné opatrenie na zachovanie zákonného stava. Jednoducho, ja som presvedčený, že skôr ako do konca januára to budeme mať tak vydiskutované, že nebudú mať odvahu, pretože toto proste je za hranou akékoľvek slušnosti, zákonnosti a proste to je. Ako už máme takmer polnosť, tak to povie tu paste v ríti. Dobre, tak ďakujem, nechám sa prekvapiť. Ďakujeme. Jano píše, že malá poznámka k danej problematike o tom, že celá táto kauza je účelová, svedčí to, že celý problém spočíva v tom, čo sa týka fotovoltaiky, že výrobce neinformovali VSD o tom, ako silno bude slnko svietiť celý rok. Áno. Ivan sa pýta z Mikuláša, že v akom štádiu je momentálne G komponent? Pre tých, čo nevedia, čo je G komponent, je to platba za rezervovanú kapacitu výrobcov. V takom stave, že ústavný súd nám prijal žalobu 45 opozičných poslancov a ja pevne verím, že v tejto štátnej mašinérii sa v roku 2015, možno začiatkom 2016, zoberieme konca toho, že celý G-komponent je protizákonný, že v tomto prípade Urso hrubo porušilo ústavu, slovenské zákony a európsku legislatívu. Ale bohužiaľ, Božie mlyny menú pomaly a slovenské súdy menú ešte pomalšie. Máme telefóna, dobrý večer. Dobrý večer, Anton pri telefóne. Ja by som sa chcel opýtať, dnes mi volali z distribučnej sústavy, že chcú mi prizablombovať elektromer, ktorý mám na fotovoltaike, a dnes večer som si všimol vlastne, že je odblombovaný a neviem, čo mám teraz robiť. Váš elektromer alebo ich? Ich elektromer. Lebo no. Ja mám v podstate dve blomby. Jeden je na môj rodinný dom a druhá blomba je vlastne fotovoltaika. Okamžite im to oznámte, lebo je to ich elektromer a vy ste porušili zákon, lebo máte porušenú podbu. No, a toto dneska urobili, hej? Oznámte im to ideálne, pokiaľ máte blízko na nejakú podateľnú distribučky, tak im to dajte písomne a nechajte si to potvrdiť. No. Takže tak, takže prekvapujú každý deň. Dobre, ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem. A to myslíte si, že by prišli a odblombovali to, potom to hodili na neho? No. To je jedno, kto to v tomto prípade odblomboval, kto tú plombu porušil, ale bohužiaľ zo zákona a z legislatívy on je zodpovedný za plombu na ich elektromere, ktorý je v jeho rozvodnej skrini. Takže preto čím skôr bude informovať sústavu, že na jeho elektromere je porušená plomba, je to pre neho lepšie. Dobre. Píše nám Anton, pozdravujem Slobodný vysielač, tiež som mal kedysi jednu katedrskú myšlienku, ako byť konkurentom slovenskej mafiánskej energetike a vyhovieť ľuďom. Mal som k dispozícii celú vodohospodársku mapu Slovenska a možnosti použitia výroby elektriny z vodných zdrojov. Niečo z vesmierneho programu sa pustilo vonku do civilu, a to konkrétne z programu Apollo,
Jedná sa o malé turbíny na výrobu elektrickej energie, ktoré sú rúrkovitého typu a splňajú totálny hygienický atest, čiže dajú sa používať v gravitačných vodných potrubiach. Jedna taká kombinovaná rúrková turbínka stála približne 60 tisíc korún v roku 96 a dokázala spokojne potiahnuť jeden rodinný dom, pričom prebytok by šiel do siete. Úmysel bol vytvoriť SRO v každej obci, kde sú podmienky pre uloženie takýchto turbíniek do riek a potokov, prípadne gravitačných vodovodov, kde by bola obec 50% vlastník a 50% občania, pričom by si každý subjekt vykopal vedenia v zemi a zaplatil káble až do domov. Lenže na Slovensku je raz už tak, že rozum, kde ušporiť a byť nezávislý na mafiánskom štáte, sa používa až na poslednom mieste. Želám účastníkom relácie veľa šťastia s dobíjaním Ficovej spravodlivosti v úvodzovkách. Napíšte mi mail pavel.simon@gmail.com a môžeme takúto vec riešiť a presadzovať ďalej, ak to ešte stále tá technológia funguje. Na druhú stranu, na Orave, Dolný Kubín, vodárne vyrábajú elektriku vo vodárenskom potrubí. Takže tá myšlenka je funkčná. Funguje to aj. Mhm. A vyrobí to dosť elektriky? Neviem. Viem, že tam majú turbíny vo vodárenskom potrubí, ktoré v centrálnom samozrejme, ktoré je pomerne veľké a vyrábajú elektriku. Sú tiež výrobcami elektriny. Dobre, takže ešte poďme k tomu, lebo vidíte, že pár ľudí tu malo také nejaké legálne otázky. Jedna vec, druhá vec je evidentné, že tieto distribučky teraz, im je to jedno, či je to protizákonné, alebo nie je to protizákonné. Toto sú také tie vydieracie spôsoby, ktoré na väčšinu Slovákov bohužiaľ platia. Hej? A skúšali to tiež, to na mňa jedna firma a poslal som ich niekam, aj o dvojka, aby ste vedeli. No a čakám, že ma zažalujú, však no nič inšie som pod nich nechcel, len aby ma žalovali. Ale tie taktiky poznám, vyvolávajú vám a toto. Bol som už na nich aj sprostý, aj neslušný. Ohradzovali sa to. A ja som povedal, dajte ma na súd a neviem čo. Ale je evidentné, že teraz sa začína ten vlastne psychologický boj. Ne? A podstrkujem nejaké dodatky, aby nemuseli platiť. A proste takýmto spôsobom sa chovajú. A čo týmto ľuďom doporučujete? V prvom rade držať sa zdravého rozumu. Ako som povedal, nepodpisovať žiadne dodatky, pretože dodatok je zmluva. Dodatok je zmluva dvoch strán. Na konci každej zmluvy máte napísané, že to podpisujete za zdravého vedomia. Ono to tam je inými slovami. Takže nepodpisovať žiadne dodatky, s ktorými nesúhlasíte. Ďalej vyrábať, pretože zákon vám niečo garantuje a nenechať sa obrátiť sa na našu asociáciu alebo na niekoho, koho poznáte, ktorý s asociáciou spolupracuje, a čítať naše stránky, kde o tom viacej píšeme, kde dávame jasné návody, čo treba robiť. Aspoň si myslím jasné. Máme ešte telefón, dobrý večer. Dobrý večer. Igor zase. Počúvaj. S týmto pánom aj tej pani Nerke povedz. Jednoduchšie by bolo, aby mal každý občan Slovenskej republiky nezávislý príjem, napríklad 1000 eur, a poriešime všetko. No. Nezávislý na energii. Aby bol človek nezávislý na štáte. Alebo aj na nejakých otrokároch. Dobre, ďakujeme veľmi pekne. Ešte k týmto biospalovňam, čo máte. Myslíte si, že keby teda došlo k tomu najhoršiemu, ste schopní to nejak rozhodiť medzi ľudí? Alebo si myslíte, že tento boj, ktorý vlastne začínate s nimi, tento legálny, či sa dá vyhrať? Musíme. A ja som 100% presvedčený, že áno. Ako, lebo jednoducho, to je tak hrubé porušenie zákonov, že ak to nevyhráme tu na Slovensku, tak to vyhráme v Európe. Viete, čo je sranda, páni? No. Že vy sa, keď sa budete súdiť, vy sa nebudete súdiť s niekým, vy sa budete súdiť s vlastnou firmou, ktorú vlastníte.
s vlastnými zamestnancami, to VSD, tieto stredoslovenské, to západoslovenské, to sú všetko vaši zamestnanci. Áno. Rozumiete, to sú vaši zamestnanci aj v tej firme a teraz budete sa súdiť s vlastnou firmou, s vlastnými zamestnancami, ktorí si myslia, vaši zamestnanci, že si môžu robiť, čo chcú. No, žiaľ Bohu, ale tak to vyzerá, že už toľko pometených na tom Slovensku je, že budeme musieť sami proti sebe bojovať. Ale v každom prípade máme optimizmus a veríme, že aj to súdnictvo na Slovensku naberá iný kurz, aký bol doteraz, a že sa budú pridržiavať zdravomyslia. Že ten neporiadok a ten kvas, kto tu niekto zasial, sa musí raz skončiť. Opäť, príďte sa v pondelok pozrieť na Čulenovú 6, kde je sídlo západoslovenskej energetiky. My tam ideme diskutovať s distribučkou, takže čím viac ľudí a čím viac výrobcov alebo zamestnancov u výrobcov a do zasiahnutých ľudí sa tam príde pozrieť, tým lepšie. Aspoň to bude vidieť. Mediálne. A kde to je presne? Pondelok Čulenová 6 v Bratislave. Teraz pondelok. O koľkej? O 10. O 10. ráno. Aj. Dobre, neviem teraz, či máme alebo nemáme telefonát. Nemáme. Máme tu ešte e-mail. Ten ešte prečítam. Nestalo by, píše nám Ivan, a nestalo by za úvahu osloviť majiteľov zariadení na výrobu elektrickej energie z OZE, zložiť nejaký poplatok na hromadné právne zastupovanie renomovanou právnickou spoločnosťou voči URSO a štátu? No, to asociácia robí. Spolupracujeme s viacerými právnikmi. Na G-komponente treba spolupracujeme s kanceláriou Semančín Poláček. Sú to fajn chlapi, netradiční právnici v energetike. V súčasnej dobe sú to jedni z najlepších v energetike na Slovensku. Takže a áno, ktokoľvek má, nech sa obráti na nás, na asociáciu, veď to je naše poslanie, tým budem pomáhať. Vy vlastne robíte ako keby takú hromadnú žalobu, proste aj zastupujete, áno, zastupujete obrovské množstvo. Bohužiaľ, hromadná žaloba na Slovensku nie je možná, ale snažíme sa zastupovať a chrániť vlastne celý, takže kto sa na nás obráti, radi pomôžeme. Samozrejme. A teraz pomôžete iba tým fotovoltaikom alebo všetkým? Všetkým. Všetkým aj tí, čo majú vodné. Áno, áno. Toto je problém, ktorý sa týka všetkých. Takže snažíme sa pomáhať všetkým. Snažíme sa združiť aj bioplynkárov, aj vodárov, aj iné obnoviteľné zdroje, aj kvet, pretože toto je proste jednoducho vec, ktorá ďaleko presahuje fotovoltaiku. Ja by som chcel vyzvať všetkých aj bioplynkárov, aby sme sa vzájomne informovali a povyplňali tabulky, ktoré jedna kolega rozposlal, že koľko nás je bioplynkárov a dali na seba kontakty, aby sme mohli spolu komunikovať a spolupracovať s pánom inžinierom Šimonom, pretože jedine v takomto zoskupení bude mať to význam a bude to mať nejakú údernú silu. Rozposlali sme tieto bioplynky, alebo tých 107 asi, čo sme nejakým spôsobom našli, ale nemáme kontakty. Bolo by dobre, keby ste sa obrátili prípadne aj na nás, na maila, povedzme latera@latera.sk, a dali o sebe vedieť, aby sme mohli podopĺňať tie vaše adresy, aby sme mohli vzájomne rýchlejšie komunikovať. Ďakujem. Takže e-mail je latera@latera.sk. S dvomi R. Latera. Latera. Dobre. Takže a inak ostatní sa môžu prihlásiť pavel.simon@sapi.sk. Dobre. Vyzerá, že nemáme viacej otázok. Na záver teda podľa mňa, teda pokiaľ súdruh Fica nemá pravdu, a pokiaľ sme teda aspoň trošku právny štát, tento proces by mal byť jednoduchý. Z vašej strany mali by ste to úplne s prehľadom vyhrať. Teraz je problém, alebo takto. To, čo oni vám vypisujú a tie dodatky vám dávajú a táto psychovojna, ako to treba odignorovať, netreba sa zlaknúť. Nie? Lebo oni s tým počítajú, že sa pustíte do gati a teraz im podpíšete 4-krát nižšiu cenu. Áno. O tom to je celé.
Hej, toto je proste psychovojna. A keď niektorí, hlavne tí maličkí, čo sú, hej, takí, čo to majú na, na barákoch a pár ich to sem písalo, týchto nešťastníkov, ja určite im doporučujem nezlaknúť sa. Hej, ako v žiadnom prípade sa nezlaknite a nejaké, lebo to, čo on vám môže povedať do telefónu, čo chce a môže vám aj medzi štyrmi očami povedať, čo chce. Hej, jediné, čo bude platiť na tom súde, je ten podpísaný papier. A ak podpíšu papier, ktorým teraz postrčia nejaký dodatok, no tak vlastne tým pádom si uzavrú cestu k čomukoľvek inému. Lebo potom, aj keď vy to vyhráte, hej, za nich, tak tí, čo podpísali, majú smolu. Podpísali, hej, mali zmluvný vzťah a proste, takže buď sa bojíte, hej, podpíšete nejaký nezmyselný dodatok a budete mať tú svoju istotu, hej, tú maličku a potom rozmýšľate, z čoho si doplatíte zbytok, alebo sa teda netreba zlaknúť a treba ísť do boja. Presne tak. Hej. Dobre, dáma, páni, ďakujem vám veľmi pekne. A inak, ja by som vás poprosil, že aby ste nás priebežne informovali, čo sa deje, o poslucháčov tu bude určite zaujímať, ako táto silová hra vlastne bude. Lebo toto je hra. Hej. Pokiaľ je to mimo zákon, tak je to iba hra. Áno. Hej. A teraz buď na ňu pristúpite, alebo na ňu nepristúpite. To je celé. Takže si smejem, ale cez slzy. Ale pozrite sa, to je ako, proste skúšajú. No tak skúšajú, tak a nikto im v tom nebráni. Skúsiť môžu, teraz ide o to, lebo potom potrebujete iba jeden judikát. A uspíte ich na zbytok toho zmluvného obdobia. To je celé. Dobre, ďakujem vám veľmi pekne, že ste prijali pozvanie. Aj my ďakujeme veľmi. No a samozrejme poslucháčom ďakujem za pozornosť a prajem vám šťastnú a veselú dobrú noc.